alebo tak ja vám to potom pošlem, to je jedna vec. A druhá vec, ak by ste aj nenašli mail, alebo náhodou by sa niečo stalo, že sa stratí, že bude niekde škriatok, tak potom ja ho určite zverejním ho na mojom YouTubeovom kanále, zverejním ho na mojom Facebooku, proste pozverejňujem to tak, aby ste si ten záznam mohli pozrieť. Ja tu mám niečo pre vás pripravené, ale keď vás bude čokoľvek zaujímať, že budete mať záujem sa pýtať, hej, že trebárs ja vám chcem ukázať, ako som robila tú Evu Marenu od prvého kroku až po koniec, to nemusí byť práve to, čo ja robím, ale vy si môžete tam dať niekoho svojho, nejakého maskota, čo máte vo firme, alebo nejaký výrobok a tak ďalej. Tak keby ste mali akúkoľvek otázku, píšte do chatu, ja budem vám veľmi povďačná za všetky otázky a my potom vlastne budem odpovedať na konci na tieto otázky alebo priebežne, alebo kľudne si pustíte mikrofón a povedzte a potom si ho vypnite, aby som sa tam ja neodrážala. Takže prajem dobrý večer a teraz idem teda zdieľať obrazovku a budem občas potrebovať od vás taký akože, aby ste mi povedali, že či je vidno, čo zdieľam, alebo či nie je vidno. Takže idem teraz zdieľať celú obrazovku moju. Výborne. Takže ja len potrebujem vedieť, či vidíte alebo nevidíte niečo. Dobre, ďakujem Maťko, veľmi pekne, ďakujem YouTube. Dobre. Takže najprv si pustíme, o čo sa tu jedná, alebo koho vlastne v podstate vám chcem ukázať, alebo čo som teda, o čom rozprávam, čo som vytvorila a potom krok po kroku vám ukážem samozrejme, ako som to spravila. Takže áno, som dôkaz, že dúfam, že počujete. Ale nebojte sa, nehryziem. A ani vás nebudem skúšať z matematiky. Možno máte pocit, že o umelej inteligencii dnes počujete zo všetkých strán. V správach, na internete, od kolegov. A niekde medzi tým všetkým si hovoríte. Dobre. Tak, dobre. Takže v podstate toto je Eva Marena. A my sme si teda vymysleli, že meno bude podľa mňa mať, ona bude virtuálna alebo bude kreslená a bude ale zasadená v takom prostredí, ktoré bude fotorealistické. To znamená, že nebude akože zo sveta nejakého virtuálneho, ale bude to ako normálny svet, ale ona prišla z virtuálneho sveta k nám. Proste má to taký príbeh. Ako som ja na tento príbeh vlastne prišla? Manus je toto je umelá inteligencia, s ktorou robím. Je to jeden z tých programov LLM, čo vlastne sú programy alebo teda modely rečové alebo proste jazykové. Manus pochádza zo Singapuru, to je ten, ktorý som vravela, že som jeho ambasádorkou na Slovensku a v Čechách. No a vlastne má tu strašne veľa funkcií. Nejdem vám teraz vysvetľovať tie funkcie, ale veľmi rada s ním pracujem, pretože na Slovensku všetci väčšinou poznajú ChatGPT. No to poznám aj ja, pretože ja som začínala, vôbec som nezačínala s ChatGPT, začínala som s úplne inou firmou, ktorú som náhodou objavila a objavila som nejakú firmu, ktorá mala práve už vintegrovanú ChatGPT. A pamätám si na tie moje prvé kroky, určite ste to zažili aj vy, alebo mnohí ste tu takí, čo možno chcete začať s umelou inteligenciou a neviete, ako by ste začali, lebo máte z toho nervy, lebo neviete, ako sa jej máte pýtať, neviete, čo to máte hovoriť, neviete, čo to jej máte napísať, aby ste mali výsledok taký, ako chcete. Ja som mala z toho strašné nervy. To bolo presne na konci roku 2023, niekedy v novembri som objavila takéto niečo a si hovorím, čo to je, že tak som si to zaplatila a som skúšala a dávalo mi to také smiešné výsledky, kadejaké, ale boli to celkom také výsledky, že konečne mi niečo pomáhalo. V roku 2024 prišla vlastne ChatGPT 3,5, hneď okamžite už som vedela o nej, samozrejme som sa tam zaregistrovala, no a vtedy hľadali testerov, takže som napísala som svoj príbeh, musím povedať, že neviem vôbec dobre anglicky, takže keď som chcela písať do firmy do Ameriky, tak som si vlastne celé ChatGPT, čo bola, prekladala. Vtedy ešte ona nám halucinovala veľmi veľa. Ale proste mi to celé preložila, ja som mi to tam poslala a ja som sa náhodne stala beta testerom. Náhodne, úplne nechápem prečo, ale v podstate ma vybrali medzi beta testerov. To znamenalo, že som sa dostávala trošku skôr ku všetkému, čo oni urobili a to bolo super, lebo nie len, že som sa dostávala skôr, ale aj nás učili, že občas sme dostali mail s nejakou funkciou, kde napísali takto a takto to použite. No a vlastne ja som sa začala učiť takto. No a potom už niekedy ku koncu roku 2024 už som to plne používala ako tak vo firme, lebo tie zrýchlenia išli veľmi rýchlo.
No a začala som aj školiť, lebo som videla, ako ľudia to potrebujú a nevedia to použiť, nevedia sa pýtať. To je ten prompt, hej, čo nevedia dať ten príkaz. Takže čo som vedela, to som dávala ľuďom zadarmo, hoci ako mne bolo jedno, len aby som pomohla. A moja najlepšia rada pre všetkých je, ak sa chcete niekoho niečo opýtať alebo vrta vám niečo v hlave, že niečo vás trápi, niečo by ste chceli vedieť, ale neviete ako, tak spýtajte sa nejakej umelej inteligencie. Ja ich používam veľmi veľa a musím povedať, že už mám zoznam, čo všetko platím, lebo už som začala mať v tom chaos. A snažím sa to aj kumulovať, aby som nemusela platiť veľa vecí takto, ale platím si toho veľmi veľa. Ale neodporúčam niekomu platiť zbytočne veľa, radšej nech ide krok za krokom. No a Manus mi vymysľa väčšinou také tie ťažké veci, také to, čo potrebujem. Keď prišiel na trh, tak to bolo v marci minulý rok. A zrazu sa začal na X-ku objavovať nejaký Manus a bol len na pozvánky a pozvánky ešte nikto nemal, len bola čakacia listina, tak ja som sa rýchlo na tú čakaciu listinu dala a absolútne som nechápala prečo. Ale on pracuje veľmi rýchlo a to bol vtedy taký šok, nikto to nechápal, ako je možné, že tak pracuje, bol to agent. No a som mala šťastie, vybrali ma. Neviem, povedali, že som bola jediná prihlásená taká, ktorá sa im pozdávala zo Slovenska a že z Čiech tam bolo pár ľudí, ale že nikto sa im nevidel. Zrejme to bolo tým, že ja vlastne mám školu a to ich asi zaujalo to vzdelávanie. Takže prešla som pohovormi a tak ďalej, no a preto budem vám ukazovať aj tohto Manusa, že on je ten, ktorý, ja teda používam stále ChatGPT, stále ho používam, nedám nám dopustiť, ale používam najviac Manus, to znamená, že ChatGPT je niekedy na 2., 3. mieste a Manus používam preto, že on je komplexný, má veľa nástrojov v sebe a vymýšľa mi vždycky stratégiu, napríklad. Chcela som dneska rýchlo infografiku pre vzdelávacie školy, aby ste videli, hej, pre vzdelávacie školy, to znamená, my máme komoru masérov a združujeme všetky školy a združujeme aj masérov na Slovensku. No a chcela som im poslať hromadný mail o tom, že ide sa štát nové niečo vymyslel a tie školy musia o tom vedieť a ja teda ako predsednička ich potrebujem o tom informovať. No a dala som taký prompt, že potrebujem k stránke urobiť infografiku, asi rozmer na ležato, to znamená do šírky. Víte, že ja píšem tie prompty, ja ich vlastne diktujem, ja ich nepíšem. Ja väčšinou každý prompt jednoducho nadiktujem. No a nech mi to urobia, nech je to akože v Nano Banana Pro a štýl kreslenie ceruskou. A preto mne sa páči, preto vám ukazujem ten Manus, preto sa mi páči, lebo on si to tak zhrnie nejako, pozrie si nejakú stránku a on mi neurobil jednu vec, že len jednu infografiku, ale urobil mi krátku prezentáciu. Tu vidíte, toto urobila umelá inteligencia. Hej. Veľmi krásne to urobil v podstate, že individuálne vzdelávacie účty, že nadpis, potom, že čo to CCA je, urobil, že ako sa stať poskytovateľom, to je pre tie školy, že čo potrebujú a potom čo ponúka systém pre tieto školy a vzdelávacie inštitúcie. No a vlastne toto som si stiahla do PDF-ka a poslala som to všetkým tým našim školám, ktorým sme posielali ten mail. A preto vám to teda ukazujem, že ja keď chcem nejakú ideu, že niečo rozmýšľam, že napríklad mali by ste firmu, ja neviem, vyrábate kozmetiku, alebo vidím tu pár dievčat, ktoré majú kozmetiku, tak napríklad chceli by nejakú štruktúru, ja neviem, že ako by mali to vymysleť pre ľudí na stránke, aby rozumeli tomu, že čo vlastne oni robia a tak ďalej a celý ten systém, tak najlepšie je to napísať napríklad tomuto Manusu. No, takže Manus mi spravil nejaký návrh, že ako by Eva Marena mohla vyzerať a poradil mi, že v podstate, že skús ju urobiť takú, že bude ako keby virtuálna, ale v takom štýle naozajstnom. A to sa mi hrozne páčilo. Takže keď už som mala to vymyslené nejako, že ako dal mi návrh, že som to s ním prebrala, to je to, čo vám hovorím, že ak chcete s niekým niečo prebrať, preberte to s niektorou z umelých inteligencií. Kľudne sa ma potom pýtajte, vám potom môžem ukázať, ktoré všetky používam. No, potom som išla teda do prvého, čo som potrebovala urobiť a to bolo Midjourney, to je model, ktorý robí a vlastne teda robí obrázky, robí tie obrázky rôzne a myslím si, že teraz na trhu je to úplne to najlepšie, keď chcete umeleckú fotografiu. Nie fotografiu takú, ako robí ChatGPT alebo Nano Banana, ale umeleckú. Hej. Takže išla som do Midjourney, napísala som tam tento prompt, je v angličtine
A v podstate som vytvorila takýto obrázok. Ten prompt mi pomohlo urobiť samozrejme ChatGPT. ChatGPT ja tu mám pripravené, ja to teraz takto zavriem, lebo mám tu pripravené ukázať vám ako, ale ChatGPT má modely, ktoré sú vlastne už prednastavené, sú to asistenti, ktorých si viete nájsť tak, že si stlačíte na modely, dáte si, musím ísť sem, ešte kúsok dole a tu, že preskúmať modely ChatGPT a napríklad tu si dám, že Midjourney, hej, Midjourney, tak Midjourney, no a on vám vyhľadá nejakého asistenta, ja používam teda najviac tohto, najviac myslím, že tohto, áno, tuto mám, tohto asistenta, ale sú to aj iné Midjourney asistenty. Vždycky tu vidíte, že koľko konverzácií to má, toto má 50 000, toto 10 000, 700 000, 1 milión. Ako sú tu rôzni tí asistenti, vy keď na ňo kliknete a dáte mu, že začať chat, tak ak sa vám bude páčiť a bude vám vyhovovať v tom ChatGPT, tak môžete chytiť a ponechať ho trebárs takto na bočnom paneli a potom ho vždycky tu na boku nájdete. A trebárs u mňa to vyzerá tak, že ja mu poviem, potrebovala by som prompt, aby si mi urobil na nejakú takú futuristickú postavu, ktorá bude kreslená, bude plne farebná, ale bude zasadená v fotorealistickom svete. Malo by to byť, ja neviem, dievča vo veku 3 roky, mala by byť v baletnej sukničke, takže ona bude kreslená, bude mať dlhé vlásky, ktoré má vypnuté dohora a veľkú mašľu a ten svet okolo bude to vlastne ulica niekde v New Yorku a bude to cez deň a okolo nej budú vlastne budú autá a ona bude stať ako keby v strede a ako keby tancovala na strede cesty. No a takto to u mňa vyzerá, takto ja tvorím tie prompty, že vlastne rozprávam, pretože nám sa vždycky lepšie rozpráva, ako píše. Hej, my síce vieme písať ľudia, áno, sú veľa ľudí, že majú tak predstavivosť a vedia ju spojiť a píšu knihy, ale vždycky najlepšie sa nám rozpráva. Ja osobne, mne sa najlepšie vyjadruje práve tou rečou. No takže tu som to napísala, ja to teraz pošlem a počkám si na ten prompt, aký mi ho spraví. Takže samozrejme, že takto nejako som opísala aj tú Evu Marenu, ale nie každý vie si tak akože v tej hlave si predstaviť, že ako by mal vyzerať ten človek, alebo ako by to malo vyzerať, tak v podstate môžete povedať, že nejako si to predstavujem, ale neviem čo. Ak ste si všimli, v tej reči som povedala, že musí to byť dievčatko vo veku 3 roky. Nesmiete povedať, ona ani nie dievčatko, ale žena, alebo dievča. Nesmiete povedať dieťa, lebo ako náhle poviete slovo dieťa, tak vám to nespraví vám to proste ten ďalší model, alebo tento vás odmietne, pretože oni majú blokovania. My musíme si uvedomiť jednu vec, že svet je teraz taký, že každý ten model patrí niekomu, kto ho vytvoril, ale každý ten, kto ho vytvoril, žije v nejakom štáte a je to nejako politicky motivované. Nehovorím, že je to zlé, alebo dobré, alebo čo, ale proste sú tam isté veci. Takže ja keď som bola za deťmi v Líbii a sme chceli robiť nejakú rozprávku, musela som si veľmi dávať pozor, pretože tam to zase vnímalo trošičku ináč a zase to tam muselo. Takže musíme sa na to vždycky tak akože dávať pozor. Takže keď chcem napríklad malé bábätko, tak ja poviem, že chlapec vo veku 3 mesiace. A vo veku 3 mesiace. No a vtedy to dám. Dobre, urobilo mi to, vidíte, toto je taký, že vám urobí veľa promptov a stále ešte tie modely najlepšie reagujú na anglické prompty, ale ja už robím aj slovenské, ale Midjourney stále na najlepšie anglické. Takže ja si teraz kopírujem, idem do tej Midjourney, toto si zmažem a hodím si tu na ten prompt. Ja tu mám nejaké nastavenia, to teraz nejdem vysvetľovať, ale mám tu nastavenia môj globálny profil a ja mám rada taký jemnučký surreál, takže mám tam aj ten surreál a tu si ešte v Midjourney viete nastaviť aj ako to má vyzerať. Keďže to chcem na YouTube, tak musím ísť na opačný smer. Tieto bodkované, to je to, čo by mohlo byť a toto je 16:9 je vlastne YouTube. Takže dám si to generovať a kým generujem a už mi to aj hneď vidíte a už mi ten prompt dalo preč, lebo je tam ten vek dieťaťa. Takže dobre, že mi to spravilo toľko promptov, skúsim dať druhý a uvidíme, že nám to nejaké pustí. Ako je to úplne normálne, vôbec sa tým netrapte, že už som dala druhý prompt, dobre, kde to trošičku ináč akože popísalo.
Dobre, skontrolujeme. Aj tento nám nedovolí. Počkajte, pozrieme sa. Obidva nám nedovolilo. Je tam dôvod nejaký, takže keď sa toto stane, tak ja vždycky poviem, že nechce mi to pustiť. Nechce mi to pustiť, musíš upraviť ten prompt, je tam nejaká prekažka. A urobím toto. Je dobré, že to robí, aspoň to vidíte, že je to úplne bežné. Ja už som sa na to tak zvykla, že mňa to už ani ma to nesekne. Je mi to jedno, proste dám mu to prerobiť a hotové. Takže kopírujem. Prvý hneď, aký dal, ani neviem, čo tam popísal, dám tu na ten prompt, a pozriem sa, či mám dobré nastavenia, dám a uvidím, čo to povie. Zase nás to nepustilo. Skúsime dať niektorý z tých ďalších. Keď nás to nepustí, spravím nejaký iný, to je jedno, ale v podstate vidíte, že niekedy sa človek naozaj na to musí sa s tým vytrapiť, lebo keď chceme malé dieťa, tak to je asi to najhoršie a najťažšie, to proste nejde. Vtedy nemôžeme ísť treba niekedy cez Midjourney, ale musím ísť cez niečo iné, takže skúsime to zmeniť. Stále mi to nedáva, stále je tam problém, tak skúsme vymeniť malé dievča, skúsme vymeniť žena vo veku 3 roky. Skúsim to takto ešte, či to pôjde, a keď to nepôjde, lebo tam sa to hrá samo so slovičkami, že jednoducho tam tie slovička naozaj dáva tak, že ježiš, keď tam dáte, že dievča vo veku 3 roky, už to bere ako dieťa. Takže skúsime, ak to nepôjde. No, presne, a nám to popisuje, že asi to spôsobilo to dievča, skopírujem prvý kód. Keď to nepôjde, tak povieme, že žena vo veku 30 rokov, no tak budeme mať ženu a nie dieťa. Áno, no takže stále. Ale skúsme to urobiť takto, skúsme ísť do Nano Banana, ja vám ju ešte vysvetlím raz, ale skúsim to urobiť takto, že čo spraví Nano Banana s týmto promptom, či náhodou nám ho nenehá. Nano Banana je niekedy k tomuto taká jemnejšia, milejšia a môžem skúsiť aj Manus. On má v sebe dokonca tvorbu obrázkov, takže môžeme design, zvuk, režim, takže dáme takto design, Nano Banana Pro dáme tak a skúsime, či aj on nám vytvorí a uvidíme. Takže tu nám už niečo vytvára, ale no tak nie je to až také moc pekné, ale je to dievčatko v New Yorku na prechode, má veľkú červenú mašľu, má sukničku a má vlasy. Hej, nie je to až také, ako by to vytvorilo tá Midjourney, preto ešte zmením rýchlo ten prompt. Tak nedaj dievča, ale daj žena vo veku 20 rokov. Mladá žena vo veku 20 rokov. Tak. A uvidíme, čo nám spraví. Môže tam byť niekde inde, ja by som sa s tým trošku pohrala, že čo tam môže byť. Takže skopírujem, dám to do Midjourney, hop. OK, uvidíme, či pôjde. Takisto nie. Takže nevieme, prečo nás Midjourney nepúšťa dneska. Stále tam musí byť niečo tam je, takže dáme niečo iné. Nechce nás to pustiť, takže urobme teraz, že bude žena vo veku 30 rokov, bude stať na ulici pred obchodom a tancovať na chodníku a ulica bude rušná. Nehovor, aké je to mesto, nehovor nič, len je to rušná ulica, žena je v baletnej sukničke, je kreslená a všetko naokolo je fotorealistické. Tak. Niekedy sa veľmi potrapím, ale keď už sa vám to podarí, ale napríklad tá Eva Marena išla veľmi rýchlo, absolútne ani raz mi to nevyhodilo. Tu na niekedy je problém s oblečením, že je to veľmi krátke oblečenie, alebo je problém s tým, ale Midjourney ináč robí veľmi prekrásne fotky. Takže mám ho veľmi rada a používam ho na tvorbu obrázkov najviac. Takže ešte to skúsime raz a keď to nepôjde, ukážem vám iné obrázky a hotovo. To je jedno, takže stále nás to nejakým spôsobom vyhadzuje. Nevadí, pozrite sa, toto je Midjourney a toto sú obrázky, ktoré sú tam vytvorené. V Midjourney je také trošku, by som povedala, ide umelecký štýl, že dokážete tam urobiť niečo, čo je trošičku úplne iné. Keď si zoberieme Nano Banana alebo zoberieme ChatGPT, keď tvorí obrázky, tak keby sme dali rovnaké prompty, môžeme to skúsiť napríklad s týmto sloníkom, že dáme tohto sloníka, dám to vytvárať, zoberiem ten prompt a dám ho vytvoriť aj do Nano Banana, dám ho urobiť aj do ChatGPT, aby ste videli ten rozdiel. Takže Nano Banana je Gemini, to je z Google, máte tam zadarmo 2 obrázky, keď si neplatíte v
vo verzii Pro a sú tu ďalšie verzie rýchlo, uvažovanie a Pro. Ja používam tú najdrahšiu, najsilnejšiu, ja si ho platím, takže môže. No a skúsim to hodiť aj do ChatGPT, aby ste to videli, že urobiť obrázok, hop, spraviť obrázok, ten istý prompt tam hodím a uvidíte, kto aký prompt vytvoril, alebo kto aký obrázok vytvoril. Takže poďme sem. Aha, tuto je nastavenie, ktoré je moje, lebo ja tu mám svoje vlastné nastavenie a pôvodný obrázok vyzeral takto. Je veľmi pekný ten pôvodný, aby som tam mohla ešte nastaviť napríklad moje, že ja tu mám také nastavenia, že napríklad surreál dám preč a dám tu, že kreslené obrázky, a kreslené rozprávkové a ja mám veľmi rada Lizu Aisato, to je taká norská ilustrátorka, tak dám, že v jej štýle, aby to bolo a dám vytvoriť ešte druhý obrázok. Môžeme ísť pozrieť Nano Banana, pozrite sa, ako krásne to vytvorilo Nano Banana, pekne, ale je to trošičku iné ako to Midjourney a môžeme sa pozrieť, čo urobil ChatGPT. ChatGPT to zase vytvoril takto. Hej. Keď by sme si to zobrali, uvidíme, čo nám urobí to Keď by sme si to zobrali, že to rozprávkové, že toto bolo surreálne, tak to vytvorilo takto. No a tu teraz mi ešte vytvára v tom štýle tej Lizy Aisato, je to fakt krásna, ak by ste si ju niekedy pozreli, tak naozaj krásne ilustrácie robia aj knižky. No a toto je v štýle Lizy Aisato. Takže toto sú úplne iné obrázky, pozrite Nano Banana, pozrite toto a pozrite toto, hej, že fakt, že to Midjourney robí najkrajšie obrázky. Preto ja robím všetko tu. Takže tu som si vytvorila vlastne Evu Marenu ja nájdem. Tu som si vytvárala rôzne jej štýly, keď sa mi páčil tento obrázok, tak som skúsila potom ešte vytvoriť rôzne jej variácie, ale ani jedna sa mi nepáčila tak, ako tá prvá. Hej, takže mám tu na rôzne variácie. No a teraz, keď už mám krásny obrázok, tak Nano Banana je úplne najideálnejší na to, aby vám zachoval konzistenciu. To znamená, keby ste tam dali aj svoju fotku, ja to občas na Facebook dávam, tak urobí vám vlastne z tej jednej fotky, vám urobí rôzne fotky. Ja vám ukážem, ako sa to robí. Tu mám napríklad Evu Marenu, lebo som sľúbila, že to bude celé o Eve Marene. Tu mám Evu Marenu a tu mám, že koľko som jasne už urobila variácií. Takže napríklad, tuto je Eva Marena, je to presne tá istá Eva, len je v inom prostredí, hej, a napísala som prompt, na tejto fotke miesto zmrzliny, vymeň mikrofón, takže toto bolo len zmena zmrzliny na mikrofón, keď pôjdeme naspäť, Eva Marena, nový chat, Eva Marena. Tak ešte tu budeme mať viacej miesto skalpelov. Tu som ju tiež upravovala, že bola táto fotka Evy Mareny a chcela som, aby miesto skalpelov, lebo som sa bála, že mi to nezobere potom niektorá z umelých inteligencií, lebo to je nôž. A to tiež musíte na to mysleť, keď idem do niektorej z nich, tak už viem, aby to bola ihla s niťou, no a aby dorobili Mackovi ešte aj leukoplasty, lebo tu na pôvodnom nemal leukoplast, bol viac roztrhaný a sa mi to až tak nepáčilo, že keby to pozerali nejaké deti, tak nech je akože už pozašívaný a leukoplasty. Tak napríklad toto som vymyslela, potom tu ako som tvorila jej rôzne variácie, vám ukážem, že tu bola, toto som teda ja sama, som nechcela, aj toto som ja sama, to som chcela, aby som bola stará na Severnom póle. Aj tu, počkajte, tak tu bude Eva Marena, nie, to som tiež ja, vidíte, no tak som samu seba tvorila veľa, áno, pardon. Takže, ale viete to vytvoriť. A teraz ideme ukázať si. Tu som Evu Marenu urobila v rôznych pozíciách alebo v rôznych zase pre iné video. A ja vám ukážem postupne, že treba ako vložíte tam fotku, takto vložíte fotku. No a pôjdeme na nový chat. Toto je teda, aby sme vedeli, čo to je za model, je to Gemini, Google.com, nemusíte ho mať platený, ale ak by ste si ho chceli platiť, tak ho nestojí veľa. A je to normálne, urobíte, že nový chat, tu sú nástroje, tu si dáte vytvoriť obrázky, to je to Nano Banana, hej. A ja som si teda, vyberám túto najdôležitejšiu Pro, lebo on potom uvažuje a robí rôzne variácie veľmi pekne. Píšem tu väčšinou po slovensky, ale niekedy, keď chcem veľmi konzistentne, tak píšem aj po anglicky, ale najprv mi to pripraví ChatGPT. Takže
Manus mi pripravil, celé mi to vymyslel. ChatGPT mi pripravil základný prompt. V Midjourney som si urobila obrázok a teraz tu idem variability tých obrázkov porobiť, lebo Midjourney nevie zachovať tú istú tvár. To je problém, ona je perfektná, ale nevie konzistenciu tváre zachovávať. Takže vždycky to robím tu v Nano Banana, ani v ChatGPT to nerobím, robím to vždy v Nano Banana. Takže mám tu na niečo ja pre vás pripravené, takže ja si to teraz prepnem na ten ChatGPT. Naspäť, kde to mám celé pripravené, Futurist Ballerina, nie, škola online, aj oprava manuálu, nie, pardon. No tak výborne som si to pripravila, tuto sme maser, nie silák, tak. No a keď používam, že robím nejaký scenár alebo robím niečo, tak vždycky všetko robím v plátne v ChatGPT. To znamená, že sa vám presunie ten chat tu do boku a tu máte výsledok vo veľkom okne. Toto sa volá Canvas alebo aj plátno, keď to zavriem, tak to vyzerá normálne ChatGPT takto, že vy si píšete a ona, tu sú výsledky, hej, tu sú výsledky, tu som pripravovala dnešný scenár. No a potom som povedala, keď už som to cca mala ako tak, že nech mi to otvorí v plátne, že pozerá sa smerom ku kamere a tak ďalej a nech mi to otvorí v plátne alebo napíše a potom ja si to v tom plátne utvorím a buď píšem priamo sem do tohto textu, vidíte, tu viete napísať a môžete mu tu niečo napísať a on to presne tam zmení, alebo to môžete písať sem. Ja už potom mením priamo tu v texte. Alebo sama si tu na niečo vymažem, že takto profesionality tu má byť, hej? No, vymažem a prepíšem si to. Takže tu nám môžem pracovať s tým textom a veľmi rada to mám. Takže ja som si tu už pripravila prompt, že použij pôvodnú fotografiu postavy Evy Marena ako referenciu identity, zachovaj rovnakú tvár a tak ďalej a postava Eva Marena zostáva konzistentná, no ale klient je zobrazený len čiastočne a ešte je tu zádrhel. Sa teraz pozerám, že nie je, že musí ležať klient leží, musí to tam byť presne povedané, lebo leží na maserskom stole, lebo ono by ho to dalo určite do vzduchu, si myslím. Tak, takže to mám. Vidíte, som to tam, klient leží na maserskom stole. Ja som si to tam dopísala, vôbec nevadí, keď tam budete mať nejaký preklep. No a teraz idem, tento prompt použijem slovensky, vidíte? No a hodím si ho pekne, idem do nového chatu, do Gemini, dám si nový chat, tu už mám vloženú fotku Evy Mareny, ale robí sa to tak, že ja neviem, napríklad ja ju mám pripravenú tu a na ploche, zoberiem ju z plochy a vložím ju takto pekne do chatu. Tu si dám prompt a tu si nastavím nástroj, ktorý chcem. Musím si ho nastaviť, lebo keby som si ho nenastavila, tak mi to urobí nejaký text alebo tak. Nesmiete zabúdať, že to môže halucinovať, takže na prvýkrát vám to vôbec nemusí spraviť. Tu je, že 100% Eva Marena ostáva konzistentná, kompozícia, formát, pomer strán je 16:9, to je formát vhodný pre video na YouTube. Kompozícia je ako filmová scéna z praxe s priestorom a na jemný pohyb alebo titulky. Aby keby som tam chcela titulky dať, aby tam bolo dosť miesta, hej, ja si na to dávam veľký pozor, ale to chce prax, takže nechám to tvoriť a môžem akože to isté dať urobiť do ChatGPT, keby sme, ale Eva už tvorí, dobre. Ale v podstate vždycky mi to vyjde z tejto Nano Banana o mnoho lepšie a ChatGPT mi nezachová tak tvár, ako by som potrebovala. Proste zmení mi tam niečo na tej tvári a tak ďalej. A ja chcem, aby tá tvár bola konzistentná, hej, konzistentná. No a napríklad vytvorí mi to takto, výborne, už mi vytvorilo Evu podľa toho, že chceme, aby bola pri maserskom stole, aby človek bol, vidíte, človek je naozaj fotorealistický prostredie, všetko a Eva je maľovaná a má pekné maserské obličenie na sebe. A ešte tam môžeme dopísať, že na stole za Evou Marenou nech je, neviem, položené, nech sú položené. Kľudne tam môžu byť preklepy vakuové banky na bankovanie. Uvidíme, ako to vlastne ukáže.
ako to spraví. A vy tam viete do toho jedného obrázku, vy viete kadečo meniť. Teraz môžete, keďže tam máme už konzistentnú tú postavu a v celom tom čete môžete napísať, no dobre, a teraz nech Eva stojí za hlavou klienta, alebo no dobre, tak Eva nech stojí pri nohách klienta a rukou sa opiera o stôl. Hej, a teraz pozrime, a tu už máme banky. Vidíte, tu sú už banky. A dokonca, keďže som povedala vakuové, tak dalo tu na aj tú pumpičku vakuovú. Tak teraz môžeme napríklad Evu zmeniť, že nech Eva, a vidíte, že to píšem po slovensky, Eva stojí pri nohách klienta. Píšem ako klienta. Vidíte, že ja neviem dobre písať. Pri nohách klienta a dotýka sa stola. No a uvidíme. Ja by som to viac prepracovala. To je na to, aby ste vy videli teraz, že ako dokáže zmeniť ona. Nie, že ja som to tu vidím, že pri nohách. Takže v podstate k tomu, čo dneska potrebujeme, tak si zoberieme túto fotku, keď si na ňu kliknete a keďže je v pro verzii, tak bude, zrátame prsty 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, dobre, má všetky. Niekedy sa stane ešte stále, že tie prsty tam nie sú a dám si ju stiahnuť. No a kým som ju dala stiahovať, tak my zatiaľ použijeme túto, tak pozrieme, ako nám to spravilo. Hej, že je teraz opretá o stôl a není pri nohách, ale je takto, ale zmenila sa jej poza. 1, 2, 3, 4, 5. Ešte môžem urobiť to, že napríklad dám, že ďalší obrázok nech je vo veľkosti 9x16, hej, dáme 9x16, tak. Dobre, neviem teraz, či som 9x16. Dobre, ďalší obrázok nech je. A to je, keď napríklad chcem robiť na YouTube, alebo chcem robiť na Facebook video, alebo chcem robiť niekde, kde potrebujem takýto podlhovastý. A keď chcem na Instagram, alebo na TikTok, alebo niekde, napríklad na LinkedIn robím takisto podlhovastý. A keď chcem na Instagram, tak robím vlastne opačne podlhovastý. Tak vtedy dám iba prerobiť ten, vidíte, a už mi to prerobilo. Je to krásne a teraz je vidno aj celú postavu Evy Mareny. Výborné, krásne. Hej, môžeme si ju stiahnuť v plnej veľkosti. Akurát sa neusmieva, takže ešte môžem povedať, že nech sa Eva jemne usmieva. Hej, že sa mi to nepáči. Ale vidíte, že stále zachová konzistentnosť toho obrázku, že tá žena je rovnaká. Sice vidíte, aj tu ešte vidno aj detaily. A sú tu stále tie banky a stále aj tá jej tvár je rovnaká. Hej, takže áno, robí sa to veľmi dobre v tom Nano Banana a hovorím, ale v tej pro verzii vám to urobí len 2 za deň a tu sa už Eva usmieva, vidíte? No, veľmi pekne. A prerobil obrázok, takže prerobil ešte aj tú hviezdičku, nevadí. Čo je problém v Nano Banana? Všetci teraz označujú, aby tam bolo, vyžaduje si to Európska únia, aby tam bolo označenie toho, ktorý model to urobil. To znamená, že keď je to Gemini, tak vidíte, je tu táto hviezdička, ale tu napríklad nemáme žiadne označené, hej, v Midjourney. Midjourney má na pozadí označenie, že to je vlastne vytvorené umelou inteligenciou. A napríklad, keď by sme to vytvorili v Manuse, ešte sme dali Manusu vytvoriť to dievčatko. Vidíte, napríklad Manus to vytvoril takto, hej, to dievčatko. Tiež je to ako celkom pekné, veľmi sa mi to páči. A Manus má ešte aj to, že sa to dá upraviť v tom plátne, že to treba viem zväčšiť, zmenšiť, viem tam dať text, viem tam niečo odstrániť a tak ďalej, hej, že on je taký kompaktnejší. Takže keby ste robili aj niektoré veci v niektorých iných modeloch, tak niekde neviete odstrániť tú značku. Ale napríklad v Manuse som dala použiť Nano Banana, to je toto isté, čo sme robili v Gemini, a dala som použiť ho tu a nech to tu spraví. A vidíte, tu na není žiadne označenie. Takže niekedy používam, keď nechcem konzistentnosť zachovať, tak používam aj iné programy, aby tam nebola tá hviezdička. No dobre, takže máme fotku, mali sme námet, máme fotku a teraz potrebujeme spraviť z toho video. Hej, môžete urobiť niekoľko videí, tu na mám ja tu mám teda ešte aj v angličtine ten prompt, keby ste, ja vám to potom pošlem, ja to dám do jedného, celý tento scenár vám pošlem, čo mám, aby ste si ho to mohli vyskúšať sami.
A v podstate teraz potrebujeme urobiť to, že bude tá Eva Marena rozprávať a bude to video. No, máte niekoľko možností. Máte možnosť urobiť to napríklad VO3, to je VO3 3,1, neviem, prečo mi to dalo. Napríklad toto som robila, niekoľko videí som pospájala dokopy a urobila som z toho potom VO3 VI hlas. Vidíte? Počkajte. Hej, Eva ide ale na spiatok. Tuto je druhá možnosť. Hej, takže viete ju rozhýbať, ale problém je, že stále je to len 10, maximálne 15 sekúnd. Ak máte platenú nejakú verziu dlhú, tak vy neviete to dobre urobiť, pretože stále vám to dá maximálne 15 a no, niektoré vás pustia na 20 sekúnd, viac vás nepustia, hej, takže napríklad Evu Marenu tu mám v niekoľkých týchto, ak ste videli videá, som ja dávala niekde, hej, tu je s tým Mackom trebárs. To som potom pospájala a urobila som také reklamné video. No takže stále máme len 15 a 20 minút a v podstate nerozprávam. Vy im tu viete vložiť text do úst. Hej, ja niekde nájdem, Evu Marenu nemám, ale vy im viete vložiť text do úst, takže môžete mať video, kde vložíte tomu, kto tam je, ja neviem, treba toto. Eva Marena vzýšla z tejto fotky, to som vlastne ako keby ja, že za mladí som povedala a no a treba urobiť to takúto hudbu, viete jej vložiť, pozerám, či som tu niekde nevkladala som tu asi hlas, ale viete vložiť do úst hlas. Toto je zase vianočná hudba v pozadí. No ale skúsim ešte nájsť, že viete vložiť aj hlas, takže toto je VO3 a to tiež je vlastne Google. Google má strašne veľa dobrých funkcií, len ich má rozhádzané 5. cez 9. a ľudia majú v tom zmetok, takže nevedia, že ktoré je vlastne od Google, alebo keď ja si zaplatím napríklad od Google 20 €, čo mám všetko v tom, lebo Google dáva toho pomerne veľa, viac ako ChatGPT v tom istom predplatnom. No tuto mám asi hovoriacu určite. Chceš sa to naučiť? Príď na môj webinár o videách s umelou inteligenciou. Link je dole v popise. No a toto mu viete vložiť do úst a viete s tým variabilovať, že keď sa vám tam nepáči niečo, tak tam viete meniť kompozíciu, viete meniť postavy, viete to treba z situáciu meniť, hej, že aké to je napríklad toto. Dík, hotovo. Prihlás sa Hanna a spolu uvaríme tvoje prvé video. No a toto není moc vydarené, pretože v pozadí hovoril a dával si do úst, ale napríklad tu som chcela, aby urobil A. Pozri, aj špagety tvoria A a I. Jednoduché, belo. Belo, ale mal povedať prima bella, ale proste povedal belo. Ale vytvoril tam v tom videu z nejakej fotky vytvoril AI. Takže vy viete mnohé veci urobiť, Talian pozýva, som to nazvala, a viete tam urobiť, ale hovorím, toto už vás pustí vás to 2 videá urobiť v Gemini, to viete tiež urobiť, ale iba 2 videá denne a potom už nie. No ale keď nechcete nič platiť, tak zadarmo je to super, hej. Tak napríklad ešte tu mám takisto reklamné video, to som teda, teraz neviem, či toto bolo pre nás alebo pre firmu jednu. Sa na webinár rýchle a praktické a bez banánov. No, tak toto bolo pre firmu jednu, to si pamätám, že sme robili, počkajte ešte. Pozri, obyčajný hrnček a bum, produktové video. Hej, toto sme robili pre firmu jednu, takže vidíte, že dá sa tam vložiť hocičo, že to nemusí byť len, ako ja robím, treba vzdelávanie, ale to čokoľvek, treba môžete niekoho urobiť, kto bude vysvetľovať naozaj odborné veci, že to nebudú somariny. No, iba, že stále máme 10-15 sekúnd, hej, 10-15 sekúnd, viac sa to tam nedá urobiť. Ja keď sa pozriem, že ja mám teda, hovorím, platené a keď by sme si pozreli nastavenia,
počet výstupov a tak ďalej, tak stále viete to video spraviť len na niekoľko sekundového a hotovo. Tak ako to spraviť? Toto mi dlho vrtalo v hlave a musím povedať, že mne keď začne niečo vrtať v hlave a nedá mi spávať, ja vždy na to prídem. No a ja som pred 2 rokmi som si chcela vytvoriť takého avatára, a našla som si na to program, pozrela som si pár videí na internete, volá sa to HeyGen a bolo to veľmi zložité pre mňa. Celý ten HeyGen bol strašne zložitý. No ale ako to je, toto, čo vám tu dneska rozprávam, už nemusí byť vôbec pravda o mesiac, o 2 týždne, o týždeň, nevieme, čo na nás zase chystajú. A v podstate... No a to ešte môžem povedať, že naozaj v tomto svete umelej inteligencie je to vždycky tak, že my vôbec nikdy nevieme, čo sa chystá, pretože napríklad 30. decembra taká pálka, že Manus, ktorý pochádza zo Singapuru, majiteľ bol, alebo zakladateľ bol Číňan, spojil sa s 2 Singapurcami a keďže mu nevyhovovala politika ako v Číne, keď niečo založíte a urobíte, tak sa odsťahoval z Číny, zrušil tam celý tým všetky spolupráce, išiel do Singapuru, v Singapure si najal nový tím, nových ľudí, to svoje know-how tam doniesol, zaregistroval tam firmu a proste podnikal tak, aby bol mimo dosah Číny. No a v podstate 30. decembra oznámil, že sa spojil s Metou, to znamená s Facebookom. To bol šok, pretože nikto sme to nečakali, my pravidelne máme s ním vzdelávania a tak. A som ostala zaskočená a ja, aj celý svet ostal zaskočený, všade toho bolo strašne veľa. V Amerike sa o tom hrozne veľa písalo, lebo veľmi veľa mu Meta zaplatila. Takže v podstate tie čínske umelé inteligencie sa väčšinou sťahujú potom do Singapuru, alebo sa snažia dostať spod tohto, aby mohli byť také akože lepšie. No a toto sa stalo aj s HeyGen, že HeyGen síce stále ostáva tam, kde predtým, ale majú veľmi parádnu dohodu, že je tam investor z Ameriky, ktorý zmenil úplne celú politiku aj všetko, a je to super. A HeyGen sa zmenilo celé prostredie a tak. A čo to je? HeyGen je zatiaľ na trhu úplne najlepší, nie lepšieho, ktorý vám dokáže urobiť video, ktoré bude ho rozprávať aj dlhšie ako 10-15 sekúnd a je to konzistentné, že nemení tú postavu. Možno tam není toľko až veľa pohybu, ale celkom dosť pohybu a krásne tam komunikuje ten človek. Tak ako teraz ja rozprávam, tak ten avatar vie komunikovať. Viete si tam urobiť vlastného avatara, to znamená, akože vy sa tam nahráte, ale budete sa musieť overiť a tak ďalej, dať kameru na seba a overiť svoju tvár a môžete potom vytvárať videá, ktoré budete dávať trebárs na siete alebo ako reklamy, keď sa niekto nerad točí a nerad sa vidí, tak treba jeden deň sa krásne upraviť, natočiť perfektné jedno video, dvojminútové, myslím, že 2 minúty musíme mať. Je jedno, čo tam budete rozprávať, môžete tam rozprávať bla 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 bla, to je jedno. A v podstate on iba zachytí tie tóny vášho hlasu a farbu hlasu. No a potom už robíte hociaké videá, len scéna bude stále tá istá. Hej? Takže ak by som chcela robiť scénu inú, musím natočiť nové video, ale už do toho svojho avatara, už nemusíte nič overovať. Ale napríklad, že správa, zľava, na záhrade, pred domom, pred firmou, na gauči vo firme, natočím si pár videí v ten deň a z tých všetkých urobím jedného ako keby avatara a vždycky to budem dávať z iného prostredia. Neverili by ste, koľko je na YouTube avatarov a nie ľudí. V Amerike, v Singapúre a ešte teraz neviem, v Koreji sa mi zdá, už sú moderátori, ktorí sú úplne umelou inteligenciou urobení a absolútne nikto nevie, že oni sú urobení umelou inteligenciou. Dokonca BBC to skúšalo a BBC urobilo takéhoto avatara a neviem, či 2 či 3 mesiace ho stále púšťali ľuďom, že majú nového zamestnanca a tak ďalej a potom prezradili, že to je vlastne avatar. Bol to naozaj skutočný človek, ktorého raz natočili, natočili ho z rôznych uhlov a potom už iba z neho robili ďalšie a ďalšie videá. Takže ono to bude za chvíľu a ja viem, že niektorých ľudí to strašne desí, že v podstate, že kde sa to hrnieme, to je pravda, že všetko sa dá zneužiť, ale je to ako s tým internetom. Pamätám si, keď som mala jediná internet v celom našom paneláku a ľudia chodili ku mne hľadať veci. Nakoniec sa nám to stane takou súčasťou, že si to asi ani neuvedomíme. Určite musím pochváliť, alebo neviem, či mám pochváliť, alebo ako to mám povedať, ale Európska únia to dosť okresáva, snažia sa uchovať nejaký tento, lebo už to ide veľmi niekam, kam by nemalo.
a snaží sa tomu dať nejaký rámec, tak ja dúfam, že sa to tiež nevymkne spod kontroly, že ten rámec bude normálny a normálne budeme môcť to používať. Takže poďme ďalej, prestrih. Takže HeyGen je pre mňa veľmi dobrý, má tu na niekoľko funkcií, môžete tu si robiť rôzne projekty, projekty vám ukáže, tu ja ich robím, vidíte, ja tu mám aj svojho avatara, tuto je jedna moja taká ako avatarka, tu som napríklad ja, to bolo vianočné pre našu rodinu, hej, môžem vám to pustiť, akože. Dobre do nového roku. A nech dostávate stále veľa darčekov, ako napríklad mňa. Blbosť. Ale teraz vážne. Nech sa vám darí v roku 2026, nech ste zdraví, nech máte veľa radostí a málo starostí, nech príde k vám len to, čo si prajete a nech vás obchádza to, čo nechcete. No a vytvoriť takéto dlhé video to ako nedokážete vytvoriť ničím iným, iba tým HeyGenom. A ešte, aby bolo konzistentné, aby aj pekne otváralo ústa aj všetko. Takže ja tu mám toho strašne veľa a mám ešte ako podúčet. No a dokonca dokáže, ja som včera skúšala, aby som vám vedela ukázať, dokonca dokáže jemne spievať, ale ja mám teraz rozrobené jedno video, ja ho určite potom na Facebooku zverejním, kde dokáže spievať úplne tak, otvárať ústa, ako tá pesnička je, ale my pesničku budeme robiť v sune a my potrebujeme vložiť do úst práve tú pesničku. No a to mi ešte poviem pravdu, moc dobre nejde, aj keď už mi to celkom ide, hej, ale no chce to celé hodiny a keďže aj mám inú prácu takto, ale skúšala som to práve s týmto avatarom. To je akože môj kreslený avatar. No a skúšala som to, hovorím podúčet, na ktorom to je krajšie. No, spievaj, Eva. A ide o to, že ja som tu vôbec nevložila žiadnu hudbu, ja som tu vložila len text, popísala som ten text, že má spievať, má to byť barový blues, má to byť veľmi také pomalé a tak ďalej a nehala som to spraviť. Akože trošku som ten prompt akože riešila, že som si s ním, akože som sa s ním pohrala, ale mne to už je pomerne rýchlo. A vidíte, toto je iba krátka ukážka, ale veľmi pekne vyšlo to video. Veľmi, fakt veľmi pekne. No tak poďme dobre ďalej. Máme Evu Marenu, máme spravenú vlastne, myslím, že túto fotku a máme spravenú túto, toto je tá druhá, kde sa neusmieva, takže túto fotku. Takže ideme túto fotku nejakým spôsobom rozprávať, aby povedala to, čo ja chcem. Ideme jej vložiť do úst a ideme jej aj nakázať pohyb. S fotkami je to v HeyGen jednoduché, keď chcete ich, tak ich môžete používať, hlavne keď sú aj vytvorené umelou inteligenciou. Je to super, keď sú to ľudia, tak majú s tým trošku, musí tam nejakým spôsobom v pozadí byť označené, že je to umelá inteligencia, takže create tu nadám. No a tu máte, že buď videoagenta, alebo v štúdio, alebo fotka na video, alebo nejaký template použijeme. Všetko sa to tu dá. My sme tu nie dneska o to, aby som ukazovala každý oný, ale ak budete chcieť, tak ja vám potom ukážem, že kde to budem ukazovať. No a ideme foto, tu video. Joj, hopa, čo ti je? A že hopa, čo ti je, tak foto, tu video. Tak, tu máme, tu teraz vložím tú fotku, ktorú sme spravili spolu. Tu je fotka vložená, videli ste, ja som ju len zobrala a vložila. Prispôsobí sa teda tá veľkosť tak, ako je. A teraz v ChatGPT mám ďalej všetko pripravené. Najprv mám pripravený text, ktorý je taký trošičku akože odborný. Masér nie je, alebo ako by som to povedala, že masér nie je silák, hej, niečo také som. Tak už, keď už niečo robím, tak to urobím také, aby som to mohla potom použiť. Takže ja si to tu skopírujem si ten text a ten text vložím sem do HeyGen. To je text. Sú tu na takto vynechané riadky schválne, aby ona rozprávala tak akože tak pokojne a pomaly, hej. No a ďalej tu máme, že máme tu vyselektovať nejaký hlas. Vy tu môžete nahrať váš vlastný hlas a môžete si urobiť takúto kreslenú osobu, ktorá napríklad, že dáte svoju fotku do Nanobanana a napíšete do Nanobanana správ postavu, ktorá je na fotke kreslenou, ako keby ceruskou, úplne farebnou, ale zachovaj konzistenciu z fotky, ale okolie nech ostane fotorealistické.
No a ono vás to v tom prostredí iba prerobí na kresleného človeka a všetko ostatné bude konzistentné a vy to môžete použiť tu. A budete to vy. No a medzi tým vy viete si niekde nahrať hlas a viete ho vložiť sem do HeyGen. Ja už tu mám nejaké nahraté, takže ja si dáme, ja tu mám také, že môžete použiť ich hlasy, napríklad to je Viktória, ktorá rozpráva aj po slovensky, lebo ja tu mám niektoré hlasy už uložené a sú tu aj uložené hlasy, ktoré síce rozprávajú po anglicky, ale vedia to vyslovovať aj po slovensky. Ale tu sú moje. No a tu mám, vidíte, klon môjho hlasu, Avatar 1, Avatar 2, Daruj mi Dedo Mráz a potom taký iný. No a ja dám teraz tento. Je to pesnička, keď vám ju potom pustím, tak toto je pesnička, vlastne ja z pesničky, môžem ju teda pustiť na chvíľu. Ak to pôjde. Takto znie môj hlas. To už je teraz z pesničky, ja som tam vložila pesničku a ono mi to urobilo takýto hlas. No a dám tam teda, že chcem použiť tento hlas. No a tu je také, že advance, na to kliknem a tu by bolo treba popísať, čo chceme od tej postavy vlastne. Keď tam nedáte nič, tak nebude sa, ukážem vám pre istotu, som si pripravila jedno video, kde som nedala nič. A nechala som to len tak a potom, keď sa toto bude robiť, tak vám ukážem, ako to urobilo, že to neurobilo správne. Takže dobre je, keď by ste sa napríklad prichystali v ChatGPT, že aby vám to ChatGPT pripravilo aj ten pohyb toho avatara, hej? Tak ja tu mám, že pohyb avatara, kameru záber tu mám. To znamená, že chcem, aby ten záber bol napríklad stredný záber od pasa hore, kamera je v úrovni očí alebo mierne nižšia. Predstavte si, že pozeráte nejaký romantický film alebo pozeráte nejaký film a strašne sa vám páči, ako tá kamera chodí hore-dole. Lebo tu treba pri umelej inteligencii, to není tak, že všetko urobí za vás. Ona urobí, ale nebude sa vám to páčiť. Takže ak ja chcem niečo, aby to bolo podľa mojej predstavy, tak ja musím vedieť, čo sa mne páči. A ak to neviem povedať takto, ako je to tu napísané, tak to takto nadiktujem. Tá moja ChatGPT sa volá Niko. Tak ja mu vždy poviem, Niko, vieš čo, strašne sa mi páči, keď ide tá kamera, že správa doľava, ale tak pomalička, potom sa tak jemne priblíži. A on to vie potom perfektne po vás prepísať. Takže ja si tento záber, ja si najprv tu pohyb avatara si skopírujem a vložím si ho sem do HeyGen. Takto vložím. No a bolo tam, že celkový štýl pohybu je veľmi pomalý, prirodzený, úsporný, konkrétne nastavenia, motion speed, very slow a tak ďalej. Po anglicky to znamená, že po občasné prikyvovanie, že prirodzené také postoj uvoľnený, pevný, istý. Som spokojná, pocit, hej, som spokojná, viem, čo robím, nemusím nič dokázať. Aby aj vyžarovala tá postava nejaký pocit. No a teraz zoberiem tento záber kamery a tiež ho tam vložím. Aby vedelo to, tá umelá inteligencia, aby vedelo, že ako ja chcem, aby tá kamera to zaberala. No a už mám toho, už toho mám veľa, takže už ma tam trošičku odstrihla, idem pozrieť, čo mi odstrihlo. Význam, stabilný obraz, stabilný odborník. Dobre, nevadí, toto tam nemusí byť. Niekedy tam dám toho príliš veľa a mi to už nedá. Keď toto mám, tak to chytím takto a už dám iba generovať. No a teraz, kým sa to bude generovať, tak my môžeme prejsť vlastne k tomu, ono sa to generuje, ten projekt, hej, keď by sme dali, za chvíľu sa nám objaví tu, možno dám stránku načítať znova a negeneruje sa. Malo by sa to generovať, ale toto je napríklad tak, že toto som spravila včera len na ukážku, že psíka, ktorý hovorí, psíky vedia veľmi pekne hovoriť, ale nedala som dole do tých nastavení žiaden popis pohybu. Dala som len psíka a dala som len text a nehala som to tak. No ale není to pekné, pretože nepopísala som pohyb, ktorý má robiť. A HeyGen potrebuje vedieť túto informáciu. Je to iba umelá inteligencia. Ona nevie, čo ja chcem. A psíček, naschvál som to tak spravil, aby ste to videli. Dopadol takto. Volám sa Hafan a pochádzam zo sveta iného, ale vlastne vašeho. Mám rád knihy a rád kreslím. Ozaj. A mám rád bifľovanie. Tak sa majte. Idem si čítať. No a keby to malo byť urobené správne, tak ja mu tam popíšem, že aby bolo vidno jasne, aby bola vidno jasne jeho pohyb tváre, teda úst, aby bolo vidno jasne, aby naklonil trošku hlavičku a tak. Idem sa pozrieť, že prečo mne nejde
prečo nám to nevytvára foto, video. No asi sa niečo stalo. To sa občas stane, že dáte generovať a nič sa nevygeneruje. Celé sa to zatrne. Takže ešte raz, aspoň si to zopakujeme. Tu je Eva Marena. Odtiaľ to si zoberieme, čo má Eva Marena robiť. To je tu, čo má vlastne hovoriť. Takže text je pripravený takto. No vidíte, takže niekedy sa to stane, bohužiaľ. Lebo ľudia si myslia, že vedie to umelá inteligencia, malo by to byť všetko v poriadku. Nie, není to v poriadku. Takže znova si musím skopírovať všetky tie veci, ktoré sú, celkový tón, tempo, tuto je hlas, pohyb avatara, celkový štýl, musíme tam dať. V podstate, no niekedy sa to takto stane, tu je advanced, tu na to vložím, netreba nič dokazovať, idem nižšie, tam vložím ten, čo sme si vraveli, že ten pohyb kamery je veľmi dôležitý, takže keďže tú poslednú vetu mi vyhodilo, záber, tak hopa, vložím to tam a ešte musíme vybrať hlas. Takže toto máme a ešte vybereme voice, lebo nám vybere samo a bude to na figu, takže my voices, tento voice, save, OK, a dáme generovať. No a teraz počkáme chvíľočku, nech sa to teda generuje a kým sa bude generovať, my si medzi tým spravíme hudbu, ktorá pôjde do pozadia toho videa, lebo mne tu vytvorí len video, ktoré bude rozprávať. No áno, ale ono bude rozprávať a ja potrebujem k tomu ešte do podmazu nejakú hudbu, aby to bolo proste pekne podmazané, aby sme to potom mohli spojiť v niečom, kde dáme proste... No a už sa vytvára, už sú 4%, takže ja som si predtým vytvorila celý ten scenár, aby sme sa s tým nemuseli zdržiavať a vymýšľať. Takže som si tu nadala hudbu. A teraz potrebujeme, že akú hudbu? Hudba bude vytvorená v samostatnom nástroji Suno a bude tam vložená a slúži iba ako podmas. Takže čo my chceme, celkový tón nejaký, počkajte, kde máme hudbu. Aha, takže on mi tu vymazal, dobre, nevadí. Takže teraz my potrebujeme vytvoriť hudbu. Takže ja teraz poviem, aby nám vytvoril prompt na hudbu. Ešte mi tam vlož prompt na hudbu, ktorá bude v pozadí celého tohto videa, aby to video bolo pekné a aby to video, keď bude teda už urobené, tak aby tam bola taká pomalá, potichu, pekná, príjemná hudba, niečo také, ale také svieže. No a teraz som mu nadiktovala celé, čo by som od neho chcela, pošlem mu to a on mi to niekde vytvorí, ten prompt, ja sa niekde, no a zatiaľ my si zatiaľ, ešte keď robíte napríklad v tom, vidíte, tuto mi vytvorí prompt. Keď robíte v tom plátne, tak vám to stále vloží správne. Takže ja veľmi rada v ChatGPT, keď už teda robím v ChatGPT, robím v tom plátne. No a tu mi vytvoril prompt pre Suno. Suno je nástroj, ktorý je na trhu zase najlepší, mám ho platený, ale máte možnosť si ho vyskúšať aj vy. Keď uvidíte teraz, ako to robím, a môžete tam, keď sa tam zaregistrujete, máte tam asi 30 alebo koľko kreditov zadarmo, čož úplne vám bude stačiť, pretože ja za každým, keď sa mi mesačne obnoví, ja si platím ročné predplatné. Aj vysvetlím prečo, lebo vždycky, keď je ročné, tak dostávate mesiac alebo 2 mesiace zadarmo, tak radšej vždycky si zaplatím na rok dopredu. Takže všetky nástroje sa snažím platiť rok dopredu, pokiaľ to nie je obrovská palka. No a Suno je vlastne v tejto chvíli najlepšie. Ja si platím vôbec nie nejaký drahý. Ja sa pozriem, ja vám ukážem, platím si tento Pro plán. Vidíte, mám to ročne a ročne to vychádza za mesiac $8, ale mesačne by to vychádzalo $10, keby som to platila. Takže o $2 by ste platili viacej. Je to prilátané na doláre, potom u nás je to nejakých 7 čosi eur, hej? Ale ja si to platím ročne, ja mám tento aktuálny plán. Takže nemám nejaký drahý a platím si len tento. Takže Suno, keď príjete na Suno, je to suna.com, dám si tu na že vytvoriť a tu sa vám otvorí takéto lepšie vokály, áno, potom. Tu sa vám otvorí niečo takéto. Ono je to v angličtine, len ja to mám teraz v slovenčine kvôli tomu, že ak nevedia všetci, tak mám to otvorené v prehliadači Chrome a automaticky mi to preložilo z angličtiny do slovenčiny. Tu nám máte možnosť nahrať nejaký zvuk. Hej. Tu nám máte možnosť persony. Ja tu mám personu, mám niekoľko person, ktoré proste používam, že chcem, aby ten hlas bol presne taký, ako tá persona. Chcem, aby napríklad si pozrieme,
Tuto je môj profil. No, poď môj profil. A tu mám vytvorené, tu sú persony. Tu mám film s prianiami, tu mám tanec cez mesto, tu mám napočúvanie svoje tieto zoznamy skladieb, z ktorých čerpám. A tu mám profily Mojka Cupkava, Eva Marena, Michael Zasnený a Eva Marena Blues, to som akože inú, hej. A každá má nejaký štýl. Tu nemám popísaný trebárs, ale každá má nejaký štýl. Keď na to kliknem, tak mám tam už nejaké pesničky a môžem pustiť trebárs tuto. Dám to trošku ďalej. No a to je vlastne štýl Evy Mareny. V podstate toto som vytvorila pesničku, chcela som, aby bola zachraptená, trošičku som sa s tým prehrala. A vlastne teraz ten jej hlas používam aj tam v tom hejgene na vytvorenie. No a takže dáme vytvoriť, vytvoril nám ChatGPT nám vytvoril nejaké odporúčania alebo nejaký prompt pre Suno. Takže tu je popísaný, hudba bude vytvorená tam, hudba slúži len ako jemný podmas, hlas zostáva vždy. Ja som vôbec nepovedala, akú chcem tú hudbu, hej. Že tým, že ja stále robím s tým ChatGPT, tak ono presne vie, akú ja hudbu mám rada, alebo presne vie, aká som. Takže ja už to mám veľmi jednoduché. Iba, že vy to nebudete mať také jednoduché, keď nebude vás ešte poznať. Takže ja to niekedy nehávam tak a niekedy presne popíšem, že vieš čo, chcela by som takú hudbu, takú, ja neviem, takú napríklad ako neviem, nejaký spevák, ale vy nesmiete v tom prompte použiť meno toho speváka. Lebo okamžite vás, nie že zablokuje, ale nespraví vám to, čo robilo v tom Midjourney. Že proste nie a nepôjde to. Takže on musí dokázať popísať ten štýl hudby presne tak, ako ten spevák, ale nesmie použiť jeho meno. Je to super ináč. Takže my dáme, že vytvor pomalu, počkajte, ja som tu nadala, že v angličtine, tu mi ho vytvoril v angličtine. Suno má najradšej v angličtine ešte stále. A tu keby bol text, tak dáme text piesne a tu nadáme štýl. Takže ja som si teraz skopírovala štýl a ten tam vložím. Takže ja nechcem, aby tam bolo slova, takže nedám do tohto textu nič. Ale keby som chcela, aby tam boli slova, ako tam to bolo na Silvestra, že Dedo Mraz, tak by som tu vložila slova. Teraz tu mám rozšírené možnosti, tu môžem vylúčiť nejaké štýly, že napríklad by som napísala negatívny prompt, že nech tam nie sú žiadne vokály, alebo ak sú tam, že vokály použij len ženské a tak, môžem, to je vokálny rod, tu na to dať, ale môžem napríklad, že musíš vylúčiť všetky klavíre, alebo neviem, proste čokoľvek. Tu si môžete dať, že ako má zachovať ten štýl, aký ste tam dali. Buď to môžete potiahnuť ďalej a dáte, že chaos nejaký, že to nebude mod, alebo to môžete potiahnuť dole, že to bude taká určite stabilná zóna. Ak máte dobre popísaný ten štýl, tak radšej si to dajte dole, aby to nebolo také čudné. A tak aj vplyv štýlu, že či chcete nehať variabilitu tej umelej inteligencii, že trošičku to ona upraví, hej, a podľa seba. No a potom názov piesne dáme si Eva Marena, nie je silák, hej, nie je silák, sa bude volať to video, takže som si to dala. No a tu ešte mám také k štýlu trošičku takú špecifikum, že štýl tu hop, tak, tuto k štýlu, hej, lebo tu nám mi popísalo, ako to má byť hudba, ale máme tu ešte vždycky k štýlu také špecifikum a to špecifikum môžete dať sem napríklad, hej, tu, tak. No a mám to pripravené. Uvidíme, ako to vyjde. Takže ja dám vytvoriť. Za chvíľu sa nám tu objavia dva nové tieto, lebo mám nastavené, že vždycky dvakrát. Nie, nejdeme dneska mu to trvá, takže ešte raz dáme vytvoriť. Dobre, a už sa vytvára. Tu sú dve, sa vytvárajú. Po 15 sekundách v Sune vy už dokážete si vypočuť, či sa vám vôbec páči ten začiatok, či je to vôbec to, čo by ste chceli. Vidíte, 15 sekúnd prešlo, ja to skúsim pustiť. Je to celkom veľmi pekné. Celkom sa mi to páči. Hej, to nie je ešte celá skladba, tá celá skladba sa ešte dorába. A tu nám máme druhú. Nepočuť. Už počuť? Nie.
Evka, nepočujeme. Aha, pardon, ospravedlňujem sa. Asi to nevezme, nevadí, ja to potom tam dám a potom to uvidíte. Veľmi pekne to urobil. Keby ste ešte chceli, že sa vám to trošičku akože nepáči, tak tu je takáto palička čarovná, akože, ako z Harryho Pottera. A vy môžete tú paličku stlačiť a umelá inteligencia vám upraví vlastne nejakým spôsobom podľa seba ten štýl. A ja si to vždycky, keď to dám upraviť, tak tu si dopíšem k tomu názvu AI, hej, dopíšem AI a zase to dám vytvoriť. A uvidím v podstate, ktoré sa mi bude viacej páčiť. Možno sa stalo, že sa mi prepol ináč mikrofón, sa ospravedlňujem. Skúsim ešte raz, ak nebudete počuť, tak proste Suno nejde s mytom dokopy asi, hej. Počuť? Nepočuť. Dobre, tak nič. Končím. Nekončím ja, ale končí toto. A teraz uvidíme, či teda není už náhodou hotová Eva. No vidíte, Eva už je hotová. Takže vytvorilo nám video minútu 11 sekúnd. Keby som ja chcela minútu 11 sekúnd, tak musím vo VO3 alebo v Sore, ktorá ešte nie je v Európe, je iba Sora bez zvuku, tak musím vytvárať niekoľko videí. V Sore by to ani aj tak nešlo až tak konzistentne, ale mám tam ja urobeného avatara, takže niečo by som vedela zachovať, aj keď Sora robí výborné videá, ale zase len krátke 15-sekundové a keby som mala keby som mala ChatGPT Pro, to znamená Sora patrí pod ChatGPT, tak by som mohla vytvoriť 20 až 25 sekundové. Takže ak by som chcela minútu 11, musela by som vytvoriť 5 videí. A takto, tuto v Heygen som to vytvorila všetko na jedenkrát. No a my si to teraz pozrieme. No takže, prosím vás, keby nebolo počuť, tak hovorte. Text je pripravený tak, aby sa dal čítať pomaly, s pauzami. Hlúpo som tam dala, takže Riadky znamenajú vedomú pauzu. toto som tam nemala dať. Masér nie je silák. A masáž nie je o tom, kto viac pritlačí. V praxi sa veľmi často stretávam s tým, že klienti prichádzajú s bolesťou a očakávajú silu. Lenže nie každá bolesť je rovnaká. Pri svalovej bolesti reaguje telo inak. Sval je preťažený, stuhnutý, často potrebuje bezpečný postupný tlak. No a v podstate vidíte, ako krásne ona gestikuluje pomaly a tak. No tú prvú časť, ktorú som tam nemala dať, lebo som si to nevšimla, hej, to mi tam iba popisovalo v ChatGPT, že ako to má byť, tak, ale ona to prečíta. Všetko, čo jej tam vložíte, tak ona proste prečíta, alebo teda povie, hej, vložíme jej to do. Takže ja to teraz jednoducho iba vystrihnem v ďalšom tomto. No a takže mala som vytvorený vizuál, ktorý sme si ukázali, ako sa vytvára. Mám vytvorené video, mala som vytvorený text, všetko, vložili sme ho do úst, máme vytvorené video. Teraz to video si my stiahneme, aj keď nie je teda dokonalé, ale stiahneme si ho. A máme vytvorenú hudbu, ktorú vy ste ešte nepočuli, ale ja to teda vytvorím a ukážem vám, ako to spájam. Na spájanie môžete použiť čokoľvek, ale ja to spájam v dvoch možných programoch. Buď to spájam v Adobe, my si platíme Adobe vo firme, pretože keď tam dávame niektoré naše veci, tak chceme, aby sme mali vlastné Adobe a oni chránia veľmi veci. A doma ho ale už moc nepoužívam, používam hlavne CapCut. To je ďalší model, ktorý si zase platím, takže používam CapCut, toto je on. A CapCut je tak fantastický, že niektoré veci som prestala používať aj si platiť, lebo začala som používať len CapCut. CapCut mal veľký problém, ale opäť problém sa vyriešil tak, lebo CapCut je zase v Číny, problém sa vyriešil tak, že sa tam dal americký investor. No a už není ten problém, presťahovalo sa to všetko na iné servery, do Ameriky a tak ďalej. A problém prestal a strašne sa rozbehol výborne. Takže mne sa s ním veľmi dobre robí a kto neviete strihať napríklad vo Photoshope alebo tak, čo ja viem, lebo som ho aktívne fotila, tak si strihajte v CapCute. CapCut môžete mať takto na internete, že je niekde na serveroch, alebo ho môžete mať takto, môžete ho mať na vašom desktope a vtedy nikto nevidí, čo tam dávate, to sú iba vaše veci, nikde sa to neprenáša. Pokiaľ vy to neaktualizujete, tak tam je iba to, čo potrebujete vy a nič viac. Takže ja používam tento na desktope, no a v podstate veľmi ľahko sa tam robí.
Počkajte, musím ísť domovská stránka, tu je, že vytvoriť projekt, ja si dám vytvoriť projekt, vyzerá to prostredie tak, ako keby to bolo vo Photoshope, alebo tak niekde, hej, alebo v tých photoshopovských veciach, tu si vyberiem video si vložím, importujem si sem, video už je tu, takže tu sa importujú, to je zase na dlho, hej, ako nechcem tu dneska vysvetľovať, ako sa používajú tieto nástroje, ale iba vám ukážem, že ako sa to dá robiť a na toto my máme vlastne celú tú školu umelej inteligencie, ktorá vlastne začína na budúci týždeň, bude to na 5 týždňov a každý týždeň to bude 2 až, ja poviem 2 hodiny a budú to 3 hodiny určite a každý týždeň ja rozoberem nástroje na každý jeden z týchto krokov. Napríklad jeden týždeň tam budú len tie jazykové modely a rozobereme ich do piky, že čo všetko sa dá s nimi robiť. Druhý týždeň len obrázkové modely, čo všetko, vizuály, ako sa dajú robiť, lebo dajú sa robiť krásne vizuály. Aj to vám dneska ukážem, lebo urobím vizuál na Evu Marenu. Takže mám tu na to video, to si vložím sem. Takže skúsim si ho pustiť, či je v poriadku. Aby sa dal čítať pomaly s pauzami. Prázdne riadky znamenajú vedomú pauzu. Tak, zastavím a toto chcem odrezať, takže posuniem to video takto, aby sme ten začiatok, tú blbosť tam nemali, lebo nebudem to dávať už druhýkrát generovať. Maser nie je sila. No, krásne som to odrezala, takže to, čo bolo na figu, máme odrezané. Vrátim sa naspäť do Suna. A stiahnem si pesničku, ktorá sa mne bude najviac páčiť. Teraz to urobím len tak nahmatkovo rýchlo, aby ste videli, lebo ja, keďže vy nepočujete, tak stiahnem jednu tú, ktorú urobila umelá inteligencia. Takže som tu v Sune, povedzme, že táto sa mi páči, ja si väčšinou označujem, keď urobím 20 pesničiek, tak ich počúvam a označujem si ich a tie, ktoré sú zle, vymazávam. No a tuto je možnosť stiahnuť a dám si vo formáte WAV. Môžete si dať MP3 zvuk, ale formát WAV je taký ako lepší a video je ešte profesionálnejší, ale tak dám si stiahnuť vo formáte WAV. No a teraz musíme si počkať na to stiahnutie, stiahne sa nám súbor, tak a vložíme si to, naspäť sem idem. A teraz idem do stiahnutých a tuto máme Eva Marena, myslím, že toto je ono a vložím si to sem a odtiaľ to si to vložím sem. Tak. Hej, toto je také, že musíte sa naučiť s tým robiť, ale naozaj, ja keď som sa pred 15 rokmi učila robiť s Photoshopom, bola som zhrozená, teraz je mi to smiešné, ale samozrejme, že človek musí pracovať stále s niečím, aby sa to naučil. No a teraz, keď chcem, aby Eva mala dobrý hlas, aby bolo ju počuť a hudba bola len podmas, tak musím stiahnuť trošku túto hudbu, hej. Ak vidíte, tak tu nás sa objavilo taká možnosť, vidíte, stiahnuť, natiahnuť. Ale keď to aj označím, tak tu hore sa dá trošku tá hudba stiahnuť, aby neprekričala tú Evu Marenu, aby bola naozaj iba ako podmas. Skúsim to pustiť teraz. Masér nie je silák. A masáž nie je o tom, kto viac pritlačí. V praxi sa veľmi často stretávam s tým, že klienti prichádzajú s bolesťou a očakávajú silu. Lenže nie každá bolesť je rovnaká. Pri svalovej bolesti reaguje telo inak. V podstate počuli ste tú hudbu v pozadí? Evka, nie. Vôbec? Buď je to úplne slabúčko, alebo my jednoducho nepočujeme to Suno. Nie, teraz už hudbu tu, kde to ja striham. Áno, ale není to tam počuť. Není to tam, lebo ja som mu dala hodne ticho, hej, a ona je taká jemnúčka, tak ja ju skúsim dať viac a skúsim to proste iba trošku pustiť a povedzte, minulé si pustíte mikrofón a povedzte, či áno. Hej, že počuť ju? Nie. Nie. Dobre, nevadí, veď ono, ja keď ho zostriham, tak ho viem pustiť to video potom a tak. No a keďže ja som zistila, že tá hudba je zo začiatku veľmi maličká, tak ja posuniem trošku takto, začneme tam, kde už je mohutná. Vidíte toto tu, tento ekvalizer, to je mohutná hudba. No ale nepotrebujeme ju takú dlhú, potrebujem ju natiahnuť na dĺžku videa. No ale potrebujem, aby ten nástup tej hudby nebol taký hneď, že hej, ale ja chcem, aby ten nástup bol postupný. To znamená, viete, ako to ide vo videách, že najprv jemnúčko a potom ide naberá to na sile. A to isté chcem, aby to bolo na konci. Tak ono v CapCut to má také maličké tieto a ja to s tým potiahnem takto. A tu je ten nábeh, je tu taký pekný a tu na konci bude sa tá hudba postupne stišovať a prípadne ju môžem kúštiček dať za video
kúštiček, aby na konci ako keby to tak pekne toto ukončilo, aby ja som tam trebárs mohla dať ešte nakoniec nejaké titulky alebo logo, hej. Ja to teraz len robím na rýchlo a ja si nájdem niekde, kde mám moje logá, rýchlo, kde mám loga, aby som si to tam vedela vložiť, že môžete tu dať titulky, môžete tu dať čokoľvek, lebo ono vám to urobí aj automatické titulky. Nejdem to teraz ukazovať, nie sme tu od toho, aby som až takto dopodrobná išla, ale na tej škole to budem všetko učiť, všetko, lebo ten HeyGen a mi vie pekne aj titulky spraviť, ja ich iba tu navložím, on mi ich vygeneruje a v podstate bude cez to celé titulky, takže dá sa to krásne tak spraviť. No a ja by som tam ešte chcela si vložiť logo, pretože logo je pre mňa, ako povedzme, dôležité, aj pre vás by bolo dôležité, pretože vy potrebujete nejakým spôsobom si to obrandovať, alebo chcete tam dať svoj takže nájdem si svoje logo rýchlo. Ak dovolíte, to som zabudla úplne si pripraviť, plocha, logo, hopa, dobre, logo, zamaz, zip, no tak toto, prepačte mi, na toto som nebola som logo, zamaz. Úplne som zabudla na logo, lebo keď robím na verzii normálnej, ktorá je verzia na internete, že na ich serveroch, tak tam už mám logo vložené, hej, ale tu potrebujem logo vložiť si za každým, lebo tu na to proste nejde. Dobre, dajme tomu, že vložím toto logo, chytím si ho takto, vložím ho sem. Tak, a teraz potrebujem to logo vložiť takto niekde, aby bolo počas celého toho videa, hej, ale teraz je tam veľmi veľké. Takže ja si naň kliknem a ukážem mi ho tu a tu ho normálne zmenšite, ako to robí sa všade a stále. A dám si ho trebárs tu dole. Hej? To je veľmi jednoduchá vec. A teraz počas celého videa, keď to pustím, tak tam vlastne to logo budem mať takto. No a môžem ho potiahnuť až na koniec tej hudby, lebo tu nám mi palička ukáže, kde končí hudba. A keď skončí video, vtedy sa môže bolesti naozaj zmeniť. Tak na konci to ostane takto. Hej, a tu môžeme ešte pridať nejaké titulky. Ale povedzme, že to máme, hej, že nechcem už tam nič pridávať, ale ja by som to chcela dať na YouTube, ale na YouTube nezaujmem len tak. Lebo teraz je tam taký pretlak, že všetci chcú, ja neviem ako. Tak môžete urobiť hook. Hook znamená, že je to niečo ako háčik, alebo tak, ktorý zaháčkuje pohľad tých ľudí, že pozrite sa, aké video, hej, to je to, čo keď si otvoríte YouTube a tam vidíte rôzne, že wow, že držia sa za hlavu, alebo že sú také, alebo neviem. To je hook, hej, takže ja ho robím, buď ho urobím, keď je jednoduché niečo, tak ho urobím priamo tu v CapCute, že ono mi to tu ponúkne, že urobiť obálku, ja si vyberem, že ktorú časť, napríklad čo túto časť videa, túto, alebo ja neviem, túto, a táto nie je pekná, takto, hej, trebárs povedzme túto a dáme upraviť a ono mi to otvorí v takomto, to je v tom CapCute, ono mi to otvorí v takomto niečom. A ja teraz môžem urobiť tak, že si tu zvolím nejaký niečo, čo sa tam vloží. No neviem, prečo sa nevložilo. Napríklad, hej, už niečo predvolené, čo sa vloží. A tu si napíšem takto, hej, tu si napíšem niečo, zmením to písmo a poviem Eva Marena bla, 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 bla. Lenže ja to takto nerobím. Pretože tu ja musím dopisovať, hej. Preto mám otvorený zrušiť, dám to zrušiť, exit, nechcem to zrušiť. Ja urobím inú vec. Ja mám otvorené, a to som sa tiež musela naučiť a musela som na to prísť najprv. Ja mám ten CapCut otvorený tu a tu mi vie urobiť ten hook úplne geniálne. Takže ja si tu dám, že create new a tu nás si dám, že YouTube, nie video, ale custom size, nie custom size, hop, už sa veľmi ponáhľam, tak create new. A dám si to takto a dám si, že ja si tam dám nejaký obrázok, napríklad tento, otvorím a nech si ho uploaduje a on bude sám vidieť ten rozmer, že nechcem žiaden rozmer tam ja dávať, mohla som dať napríklad tento YouTubeový, ale nech si to samo a rovno sa mi to takto prepne. Tu ho už mám a tu je vyintegrovaná umelá inteligencia a mne stačí urobiť jednu vec. Ja tu napíšem, bohužiaľ tu sa mi nedá použiť mikrofón, takže musím napísať, potrebujem urobiť
hook na YouTube i o YouTube. K tomuto videu, kde Eva Marena, ja stále všade, aby sa všetky tieto naučili, že to je Eva Marena, hej, on to chvíľočku potrvá, keďže nová, oni ju ešte všetci nepoznajú, tak aby sa naučili, kde Eva Marena hovorí tieto vety, hovorí tento text. A prečo tam dávam ten text? No lebo ten hook má byť taký háčik na to, že čo je vlastne v tom videu, o čom to video je. Takže ja potrebujem použiť ten text, ktorý ona hovorí, ja som hlúpo som tento text tam dala, hej, takže maser nie je silák, tento text si zoberiem, idem naspäť do CapCutu, tu som jej dala, hopa, a tu dám, že aký má, a aké to má spraviť. No a nechám to vygenerovať. Ono to chvíľočku rozmýšľa, on si to potom zhrnie, že rozumie, že chce Eva Marena, aký štýl preferujem, že či chcem štýl hooku napríklad zaujať lajkov, prijákať klientov, aký štýl dynamický, pokojný, edukatívny hook, obsahovať priamo úryvok z videa. Ja napíšem, malo by to pritiahnuť ľudí, ktorých zaujímajú masáže. Hej, zaujímajú masáže. Tak a ostatné nechám na teba. Na schvál. Aby ste videli, že aké je to kreatívne. Hej, že to je jedno, že tam máte nejaké prekvapenie. Rozumiem, cieľom je zaujať ľudí, on si to vždycky musí tak nejako stentovať a teraz začne robiť. Hej. On si sám najprv vytvorí nejaký prompt, nejako si to tam samo povie, že aké písmo použije, čo urobí, aký je tam akože štýl a tak ďalej a začne vytvárať dizajn. Hej. No a v podstate on mi vytvorí krásne hookové video, ktoré ja potom použijem vlastne na YouTube na to. Ja vám ukážem, že o čo sa jedná, že keď ideme na YouTube, ideme domov takto, tak si všimnite, ako tie videá vás lákajú, hej, že vás lákajú nejakým textom, že napríklad film Štúr nie je Štúrova, alebo Claude, Cowork, budúcnosť AI, hej, ak na to kliknete, už sa objaví ten človek. A tu je, že nečakaný koniec Stranger Things. A to je Maťo, to je vlastne chalan, ktorý má zaujalo ma AI, taký kanál na YouTube. A on je ináč náš Martinčan z Bystričky, takže my sa osobne poznáme, takže ho sledujem. Napríklad tu je, že Whisky Blue, vidíte, je tu nejaký Černoch, tu na zase je, že takto sa naučíš jazyk cez AI a toto sú húky, hej. Teraz tu nemá, že bye, nano, banana, že Image 3 a hneď na to vydali oni nový, tu na je o autách a tak ďalej. Tak toto sa volajú húky. Teraz sú tu není zrovna také, že by sa niekto, tu sa pánko drží za ústa, že čo to je a rozpráva o notebooku LM. Mimochodom aj notebook LM je fantastická vec, fantastická. No ale dneska už nemám toľko času, ale ja vám budem odpovedať na vaše otázky. No a poďme naspäť do CapCutu a pozrite, ako to urobilo, ale ja som zabudla povedať jednu vec. Nech použije tú pôvodnú fotografiu. Takže chápete? Takže ja som urobila chybu. Haló, musíš použiť tú priloženú fotku. Ježišmaria, vy keď im to nepoviete, tak oni to jednoducho nespravia. Ježiš, ďakujem za úprimne, použijem vašu priloženú fotku. No ale pozrieme si, aký urobil ten hook. No toto by sa mi, čo ja viem, masáž nie je silák, masáž nie je osila o správnej technike. A teraz by som mu akože krásne, pozrite sa, ako to vytvoril, pozrite sa, aké tu šípky urobil, ako tu dal tieto hodinky, tu dal sval, ručičku, ako krásny vizuál urobil. Takže vy viete v takýchto nástrojoch urobiť napríklad aj vizuál, že dáte tam len fotku nejakého vášho výrobku alebo niečoho, alebo mu poviete, že a okolo toho mi urob nejaký takýto text a tak a vizuál za chvíľočku. Už sú preč tie časy, keď boli tam chyby v tých textoch. ChatGPT ešte stále chyby má, ale Nanobanana nie. A tu je integrovaná v CapCute, je integrovaná Nanobanana. Ja mám podozrenie, že investoval do nich Google, ale no a stále ma nechce počúvnuť, lebo je to umelá inteligencia, tak musím urobiť to, že v podstate tu znova vložím tú Evu Marenu. Myslela som, toto je základ. A toto sa stáva bežne, akože toto si nemyslíte, že sa stalo len teraz. Myslela som, túto fotografiu použij ako základ a na ňu napíš texty hooku.
Tak. No a toto by sa mi napríklad vôbec nepáčilo, toto by som už musela, ja by som s tým popracovala, by som povedala, nepáči sa mi písmo, nepáči sa mi to, zmeň písmo, že nech vrchné je, čo ja viem, také a iná farba písma, že to je také fádne, by som povedala, urob to dizajn nejaký taký pútavý, alebo urob ho ako sci-fi, hej, môžeme to vyskúšať, keď to, ako konečne pochopí tú Evu Marenu. Ináč sa smejem, lebo ja to mám vždycky za sekundu hotové a teraz, keď to predvádzam, tak urobím veľa chyb. Ale to je tým, že aj rozprávam a že som zabudla na to. Ale aspoň vidíte, aké to je, že vy musíte konkrétne povedať, lebo potom budete zúriť. Mne už sa stalo, že som sa s 3 naraz hádala, myslím umelými inteligenciami. A teda som sa aj dohádala, pretože nakoniec som zistila, že ja som urobila chybu vlastne v tom, čo som chcela. Takže musíme si počkať, kým ten hook sa urobí. No a tu je masér, nie je silák a teda masáž nie je o sile, tu urobilo trošičku chyby, ale napíšem správ to viac hookové, hej, a sci-fi. No. A keď by som toto teraz mala, tak jasne by som to by som zobrala ten obrázok a dala by som ho vlastne, keď by som nahrala to video na YouTube, tak by som potom v podstate dala na začiatok tento. Dobre, ja idem stiahnuť toto video, keďže ho už máme hotové, takže tu je to, že exportovať, ja si tu dám názov, masér nie je silák, tak, hopa, a už sa mi stiahuje, generuje sa, nechcela som na TikTok, chcela som, aby sa mi stiahlo. Nie je sila. Hej, on vám to tu navie urobiť krásne, aj keby ste chceli na TikTok, ja teraz dám, že na YouTube zdieľať, úplne jednoduché, dám si Eva Vedra, a rovno z CapCutu to viem takto zdieľať na YouTube, pokračovať, jasné, že pokračovať, otvoriť CapCut, áno, a už sa mi to zdieľa. A v podstate jednoducho to je tak jednoduché, je pravda. Ja verím, že pre vás to musí byť, že pre Boha, že idem ako blázon. Samozrejme, pretože ja už to poznám, hej, už to viem, už to robím veľakrát. Zdieľaj na YouTube dlouhé video na kanál, zobraziť na YouTube. No a teraz toto video sa ešte spracováva, takže pôjdem do svojho kanálu, zobraziť môj kanál. Môj kanál je tu, videá, šup. Stále sa to ešte nezobrazuje. Zoznamy, ešte furt sa nezobrazuje. Ono sa po čase bude zobrazovať a ja si ho tam v kanále vlastne upravím. Tu je, vidíte napríklad, pozrite sa, aký je tu hook, že prichádza nová éra, Eva Marena v zásahu. A to vyrobil takisto, ako začať z AI, tu je takisto. Hej, to všetko je vlastne vyrobené cez ten CapCut a takto som to spravila veľmi rýchlo. Ja keď sa pozriem ešte tu, teraz to urobilo takto. Masér nie je silák. No veru by som asi použila toto, len by som ho trošku, že nech mi zmení toto písmo, aj toto písmo a nech tam pridá trošku zlatej. Hej, môžeme skúsiť nadpis, zmeň. Hneď odpoviem, zmeň font a pridaj trochu zlatej farby, lebo Eva je zlatá. Tak. No a takto sa s tým proste bavím. Vedeli by ste to urobiť aj v Nanobanana určite, hej. Ale v podstate potom napríklad, hej, toto je spracovaná videa. Som virtuálna, takže áno. Takže potom to vyzerá takto. Všetky tieto možné kadejaké hlúposti, čo tam dávam, tak to dávam vlastne v CapCute. Ale nechcem s tým teraz zdržiavať, lebo s tým sa už potom trošku dlhšie bavím. Hovorím, o tom bude aj tá škola, že tam ukážem presne, ako tam čo vkladám, ako tam viete aj vy vložiť. Lebo aj možno pre vás je to dôležité, že tam chcete treba vložiť niečo, na čo by ona rozprávala, že vložíme do fotky treba nejaký váš nejaký výrobok alebo niečo a ona bude rozprávať o tom, čo tam bude vložené. Lebo aj to sa dá, hej, aj to sme robili treba pre jednu firmu a tak ďalej. Takže všetko možné sa tam dá urobiť. Ja sa ešte teda pozriem, ako Hane spravila ešte dizajn. Len čakám na ten dizajn, že ako ho zmení.
Ale keď si pozrieme, tak akože vyvíjalo sa to. A ináč všetky tie dizajny, keby sa vám ktorýkoľvek páčil, potom máte tu, že napríklad chcem si ich posťahovať všetky, lebo som ich menila. Hej, maser nie je silák, no dalo tu trošku zlatej, vidíte? Lebo ja som nenapísala, že do obrázku má dať zlatú, ale napísala som, že nadpis zmeň fón a pridaj trochu zlatej farby. A ja som chcela, aby pridal zlatej farby do obrázku, ale už to teraz nechám tak. Ale vidíte, maser nie je silák, takto, toto by som dala na ten začiatok a potom by som za tým dala to video. Ja teraz akože na chvíľu skončím to. A teraz, ak máte otázky, tak pokojne hovorte. Evka, prosím, bude aj záznam? Áno, bude aj záznam určite. Takže ak máte otázky, pýtajte sa k čomukoľvek, nielen k tomu, čo som teraz hovorila. Ak vás niečo zaujíma z umelej inteligencie, tak ja vám proste samozrejme na ne odpoviem. Duško, teba to tak zaujímalo, že či si nechcel sa na niečo popýtať. Nikto nič. Ja sa vždycky smejem, že keď robím webináre, ja toľko rozprávam, že na konci sa skoro nikto nič nepýta, ale ja by som veľmi chcela, aby ste sa pýtali, lebo od toho ste tu, tak čakám. Ja kľudne vám odovzdám slovo, že kľudne si pustíte mikrofón a kľudne môžete hovoriť akože do mikrofónu. Nemusíte písať, ak nechcete. A ja ukážem, že čo. Tu je Filip, ďakujem za prezentáciu. Chcem sa opýtať, či na tú show teda menej platia niektorých z týchto toolov. Ako, takto, Filip, ja sa budem snažiť ukazovať všetko v platenom, aby som ukázala, ale ukážem to aj v neplatenom, aby ste vedeli, aké sú obmedzenia a budem sa snažiť tak, aby ste vedeli robiť v neplatených verziách a kúpili si treba len niečo, čo ja viem, povedzme, že budete si platiť mesačne len 20 €, ale budete tam mať veľa toolov, veľa nástrojov. Hej? Že v podstate, lebo pre vás akože platiť si toľko vecí nepotrebujete, lebo ja robím aj automatizácie, my to používame aj vo firme veľa, ja robím aj veľa webinárov a všetko, tak samozrejme, že sa odo mňa očakáva, že ja budem mať platené. Lebo keď by ty si chcel vidieť, ako vyzerá platená verzia, ja neviem, napríklad tu nám mám Hixfield, to je také dosť známe, neviem, či ja nezdielam teraz však. Nie. Napríklad mám Hixfield, tak ty chceš vedieť, ako vyzerá ten Hixfield. Ty chceš vedieť, ako vyzerá platená verzia. Vy chcete, lebo niekedy človek chce niečo zaplatiť, ale nevie čo. Pre mňa, pre ľudí, ktorí nechcú platiť veľa nástrojov a treba naozaj chcú, povedzme, investovať 30 € mesačne a nič viac, tak určite sa oplatí Google. A ja dám na chvíľočku zdieľať a ja ukážem. A ten Google je teraz tak úžasný, že ja akože niekedy až žasnem, že čo všetko vedia oni už dať. A ľudia nevedia na týchto, nevedia v Google aké má Google možnosti všetky, hej? Aké Google vlastne ponúka, čo ponúka veci. Lebo vy keď si platíte, ja si platím Pro. Hej, Pro. A vy keď si platíte, tu sú platby a odbery, tak tam máte viaceré možnosti. Máte tam možnosti, ja si platím tento Google One a ten je vlastne, teraz ani neviem, koľko sa zaň platí to predplatné, 21,99 € mesačne. Lenže v ňom máte, v tomto Google One máte Nano Banana Pro. To je vlastne to Pro a môžete robiť, vidíte, koľko chcete. Ako mňa ešte ani raz Nano Banana nezastavilo. Ani jeden jediný krát, hej. Takže Nano Banana. Potom tam máte, ja si treba vytváram rôzne džemy, to sú, ako v ChatGPT sú tí asistenti, tak tu sa vytvárajú džemy. Takže ja tu mám vytvorených niekoľko džemov, s ktorými robím, s obrázkami. A Nano Banana môžete tu vytvárať aj videá. Lenže k tomu Pro máte aj tento Flow. A to nikto nevie. On je kreditový, hej, vy tam máte len kredity na mesiac nejaké a keď robíte videá, tak ich míňate, no ale vždy je to lepšie ako nič. Ja som tam teraz napríklad robila toto video a je to veľmi, veľmi parádne video, lebo treba interaktívne video na stránku, hej. Ja som ho potom ešte zostrihala a urobila si to ináč, ale potrebovala som základ, hej.
Вот где начинается наша история. A neviem, prečo mi to hovorilo po rusky alebo po ukrajinsky, neviem, hej, ale robila som takéto video, ktoré ideme dať na našu stránku, že ako sa k nám dostanete, že ako nás nájdete a také interaktívne a k tomu priložím ešte také interaktívne. A to nikto nevedel, že treba, málo ľudí vie, že to flow je k tomu, hej, k tomu predplatnému. Dobre, no tak keď si zoberieme aj ChatGPT. Má chat, to máme Gemini. Má obrázky, dobre, tak máme Nanobanana. Nanobanana je lepšie ako ChatGPT. Má ChatGPT, má Soru, čo sú vytvorenie videí, ale Sora, ktorá rozpráva, není v Európe. Takže by si musel platiť nejakú, ten internet, bože, rýchlo, jak sa to volá, to je toto, nejakú... No, neviem si rýchlo spomenúť, ak sa to volá, že musíš sa pripojiť z iného štátu, aby si mohol používať tú Soru, ktorá hovorí. Ale Flow hovorí. Flow sa dohodlo s Európskou úniou, podpísali všetko a to, čo nechcú dovoliť, tak to je tam blokované. Ale ostatné, keď sa naučíte, viete robiť. Lenže tu sme pri ChatGPT skončili. My si platíme ChatGPT Team v robote pre dievčatá, ja mám svoj osobný, ja im platím Team a tam v tom týme je trošku viacej veci, lebo chránia tam dokumenty a tak ďalej, ale napríklad Google má Notebook LM. Notebook LM je tak úžasný, ale tak úžasný, že ja nechápem, že učitelia všetci ho ešte nepoužívajú, alebo ľudia. Tam si viete urobiť zošity. Pozrite si, ja robím tých zošitov strašne veľa, strašne veľa, hej. A napríklad viete tam urobiť z vlastných iba vašich materiálov. Takže napríklad niekto predáva nejakú kozmetiku alebo niečo, ja neviem. A má tam strašne veľa materiálov, ktoré napríklad má nejaký výrobok, hej, mali sme pani, ktoré predávajú nábytok a mali strašne veľa týchto rôznych oných a chceli o tom porozprávať, že prečo tá sedačka, chceli to ako podcast urobiť, no ale museli by si zaplatiť štúdio a ale Notebook len toto všetko robí. Urobí vám video, urobí vám podcast, takto vám urobí video, ktoré je len prezentácia, není to video, toto je len prezentácia. Že napríklad ako začať aj, toto je stará, toto bolo v prvých ešte, ale takto. Umelá inteligencia. Neviem, či počujete. Počujeme o nej v správach, vidíme ju na sociálnych Slabo. sieťach, s nej s kolegami. No, Mnohých, ale stále zostáva takto. Tak, dobre. Takže, kde a ako vlastne začať? Poďme sa spolu pozrieť. hej, toto je video. Ktoré... Keď pôjdeme naspäť do toho štúdia, tak tu je napríklad... tu sú rôzne zdroje, ktoré sme tam dali a ja som si robila, ale to som blbý zošit vybrala, počkajte, ja si vás dám na bok. Ja som blbý zošit vybrala. Vyberiem zošit, ktorý napríklad v školách, keď chodím učiť do škôl, dúfam, že ma počujete, lebo som dala k onemu teraz, hej. Áno, áno. Dobre, takže keď chodím do škôl, tak napríklad, kde tu máme Slávicéra, hej, teraz sme boli v škole na Gimply a decka mali úlohu Slávicéra. Pani učiteľka bola s nami a ona chcela literárny kvíz. Toto je strašne dobré. A vy tu viete vytvoriť napríklad kvíz nejaký. Idete sa hrať, ako idete na nejakú zabávať sa rodina, tak si viete vytvoriť takýto interaktívny kvíz, kde budete mať otázku. A teraz poviem, že aké dve hlavné vzájomné prepojené témy sú s ústredným motivom básnickej skladby Jana Kolára Slávicera. A čo ja vám dám blbosť, hej, že boj. A ono ti dá, že nie, to si dala zlú odpoveď, toto je správne a tu ti vysvetlí prečo. A tu ešte máš vysvetlivky k tomu. To viete perfektne použiť. Hej? Toto bolo napríklad to. Ale vy tu viete použiť napríklad, vy viete urobiť podcast, že tu je zase video, hej, toto je zase Slávicéra. Poďme sa spolu ponoriť do jedného z najvýznamnejších diel dám to kúsok ďalej. No. Začína mať strach. Pozrite sa, aké Obáva krásne. sa o budúcnosť slovanských národov, ktoré boli v tom čase rozdrobené. A urobí to len z toho, čo vy ste tam dali. Nevymýšľa. Pokiaľ chcete niečo z internetu, viete mu tu napísať, ale ak tu dáte zdroje len vaše, tak to urobí len vaše. Ale napríklad tu nás sú, čo ja viem, Slávicéra, to je epos, to je nič, ale počkajte, toto je, nie, to je stále video a do pekla, poď naspäť. Tu je podcast. Nie, stále video. Neviem prečo, ale proste urobí vám podcast, kde sa dvaja ľudia rozprávajú a tí dvaja ľudia to urobia krásne, bez toho, aby ste mali
nejaké štúdio a oni to rozprávajú. Není tam nikto, tam nie sú osoby, je to iba zvuk, ale je to perfektné. Napríklad chrbtica ako most k pohybu. Tu narobím veľmi často tie infografiky, čo dávam potom našim žiakom, lebo tu nás sú urobené, pozrite sa, aká infografika, bez jedinej chyby. Niekedy sa stane, že ich kontrolujem a pozerám, že niekde nájdem chybu, tak to tam napíšem, že si tam spravil chybu a dám to znova vygenerovať. Takže aj takéto veci sa tu robia. Napríklad ja niekomu chcem dať nejaký recept, tak počkajte, taliansky vesmír cestoviny. Tak tu napríklad mám takéto. Dobre, tak poďme na to. To je Mám tu podcast. pred sebou celú kopu podkladov o talianskej kuchyni a vyzerá to tak, že sme možno Posujem celý to život... ďalej. Jednoducho to nefunguje. Skús si predstaviť, ragu je to hustá, ťažká omáčka, plná kúskov mäsa, zeleniny. A teraz si k tomu... A teraz chcem povedať, notebook LM je zadarmo, ale keď chcete niečo tam, také, čo tie videá, tak už to není zadarmo. Kvíz napríklad. Hej, tuto mi urobil napríklad infografiku krásnu, ktorá je, pozrite sa, nádherná. Je veľký sprievodca talianskými cestovinami, základné tvary cestoviny, zlaté pravidla, párovania, najväčšie hry. Nádherná vec a toto ChatGPT nemá. Ale ja pozor, ja si platím ChatGPT. Ja mám skoro všetky nástroje. Tu vám vie urobiť tabuľku údajov, vie vám infografiku, prezentáciu snímok, tu vám je toho toľko urobiť ten notebook LM. Je úžasný, úžasný. My tu robíme napríklad testy na základný kurz. Periodická tabuľka výživových prvkov, to sme so žiakmi robili pre učiteľku a sú tu takéto kartičky, kde sa môžu učiť tí žiaci. A tu je, že napríklad, aký je primárny účel periodickej tabuľky vitamínov podľa poskytnutých materiálov. A žiaci majú odpovedať. A ona teraz, dobre, pozrime si, alebo učia sa žiaci, on si odpovie a pozrie si odpoveď. Aha, poskytnúť rýchly prehľad, porovnanie kľúčových vitamínov a tak ďalej. Dobre, poďme na ďalšiu kartičku a všetko sa tu dá robiť. Toto je úžasné, akože ja to mám strašne rada a hrozne veľa ho využívam, ten notebook LM, na mnohé veci. Hej, takže napríklad toto je súčasťou Google a málo ľudí o tom vie, že áno, je to zadarmo, ale potom sú tam veci, ktoré nie sú zadarmo, lebo musí byť splatené, ale to nie je taká veľká pálka v tom Google. Potom je tu štúdium Google aj štúdiu, toto je vec, ktorá je zatiaľ len beta verzia, takže není to nejaké, neviem čo, a sú tu všetky tieto, tam viete ísť aj vy, keď si dáte aj studio.google.com a viete si tu skúšať aj niektoré platené veci, alebo veci, ktoré sú, že napríklad nanobanán platené, hej, že viete si ho tu vyskúšať, ale treba vám dovolí vyskúšať len 2-krát a tak ďalej. A tu sa v štúdiu dá rôzne veci robiť, API kľúče, to je zase tiež, už dneska nejdem vysvetľovať, ale to je, keď sa robia automatizácie a vy tam potrebujete vložiť API kľúč a tak ďalej. Takže akože ten Google je perfektný. Ja mám aj teda certifikáty Google, ja som si porobila všetky možné kurzy v Google, aby som mohla aj ďalej školiť, takže som si urobila aj tie školiteľské certifikáty. Oni toto majú perfektne. Takže keby niektorý z týchto, tak určite Google. A on má ešte potom, keď si budete platiť VPN-ku nejakú toto, hej. Toto je tá VPN-ka, tak potom má niektoré veci. Nechcem ju teraz zapnúť, lebo keď ju zapnem, tak sa mi stratíte všetci. A ja vám. A v tej VPN-ke má treba z niektoré veci, ktoré sú v beta verzii, oni ich už dali ľuďom von, ale nie sú v Európe. A cez tú VPN-ku ja ich viem používať. Veľa vecí je tam, veľa. A ešte, čo je také najkrajšie, keď máte, tak dá sa robiť tu sa dá robiť storybook. Tu sa dá urobiť storybook a to je strašne krásne niečo, urobí sa takto, počkajte, ja sa potom, či nedali samotný storybook, nedali, je tu iba toto, grafický režim mám pro a teraz napríklad mu poviem, a teda nejdem mu hovoriť, lebo nemám tu oný storybook, urob ho o mačičke a psičkovi, použij štýl kreslený akoby ceruskou z 30 rokov, občas niečo farebné a hlavne sa majú radi a bývajú spolu. Ja viem, že tam mám chyby, nevšimajte si to. V jednej bude na dvore. Tak.
a dám to vytvoriť, dúfam, že nezačne halucinovať, ale nevadí, tak to skopírujem potom, lebo on občas začne halucinovať. Viete, čo sa tu dá vytvoriť? Krásne, keď je platená verzia, detská knižka, ale nádherná. Nádherná detská knižka, ktorá sa dá prehrať, takže keď má niekto malé deti, tak no dobre, krásne, toto je návrh krátky, tak ho sprav ten. No toto niekedy robí, hej, že druhá strana, tretia strana, hej, urobí nám tento a neurobi samotnú knižku, ale ja ho viem, akože že poviem mu, že tak a teraz sprav túto knižku a teraz, no dobre. A teraz sprav z toho storybook. Bude možno papuľovať, tak ja si celý ten príbeh si ho trebárs skopírujem a hodím to na novo, lebo niekedy musíte dať proste nový chat, napísať, čo chcete na novo a niekedy to robím aj na 3-krát, pretože je dylinkáva celá umelá inteligencia. Viete, keď je najhoršie v tomto čase, keď zase mi tam píše názov knihy a tak ďalej. A keď je hore celá Amerika a začnú oni pracovať, tak vtedy hodne halucinujú alebo hodne si vymýšľajú. Takže čo urobím teraz? Šup. Skúsim to ešte raz, keď to nepôjde, to nevadí. Skopírujem to, dám nový chat, vytvor. Nedám takto, dám vytvor storybook, alebo storybook iba dám. OK. Skúsim, ak to nepôjde, ukážem vám tie, čo mám vytvorené. Chcela som vytvoriť, aby ste videli, ako to je. Hovorím niekedy, keď stane tá Amerika, je to strašne ťažké. Ja budem vedieť, ak to začne tvoriť. Ak to nezačne tvoriť, tak to vypnem a ukážem vám, čo mám hotový. Lebo fakt je to veľmi, veľmi niekedy také prínosné. A môžete napríklad tak urobiť knižku, že o niečom. No, podávam ti imaginárnu knihu. No, tak mi podáva. Nepodal mi nič. OK, poď naspäť. Dobre, a ja si tu vyhľadám storybook. Storybook. Princezná Ruženka. Tak, tu máte napríklad vytvorený. Že neklamem. Hej, takúto krásnu. A ja dám teraz blízko mikrofón, aby ste to aj počuli. A dáme, že prehrať, hej. Princezná Ruženka a boľavý palček. Kedysi dávno, v zámku ružovom ako cukrová vata, žila malá princezná menom Ruženka. Najviac zo všetkého na svete milovala svoju záhradu plnú tých najkrajších ruží. Každé ráno sa s nimi jedného dňa zbadala z očí sa jej vykotúľali veľké slzy. Vidíte to? Je to niečo nádherné. Ale keď není platená verzia, tak toto proste nejde. A tak ďalej. Takže určite tam budem ukazovať 100%. Ono je to tu aj popísané. Ja neviem, ja niekedy mám problémy s tými popiskami, že som taká nedbala na ne, tak mi to prosím prepáčte, že dneska sme menili už pozadia, tu sú webináre, tu je v podstate tá škola umelej inteligencie, stojí 250, ja som vám teda, tak všetci, čo ste teraz tu, tak si ju môžete zaplatiť so zľavovým kódom, ale nemusíte zľavový kód, stačí sa tu prihlásiť a tu dole do tejto poznámky napísať webinár a takto, že 200 a vy to budete mať za 200 eur miesto 250. A čo teraz je v tej cene celej, tak to, čo som vám tu ukazovala krok za krokom Evu Marenu, tak v podstate každý ten jeden krok dopodrobná a keď vy máte svoje, že nejakú firmu a chcete vizuály a to, tak to urobíme. Alebo napríklad, keď niekto chce niekoho naučiť, že robí nejaké, že robíte nejaké vzdelávanie, tak urobíme vám všetko. Každý máte v tom nejakú konzultáciu so mnou, je v tom konzultácia, hej. My sme to aj posielali. A zajtra budeme posielať o tom zase mail. A v podstate vy budete mať vlastne tento a dnes hovorím, že stačí iba webinár a 200, to je vlastne kód. No a v tých 5 týždňoch máte súkromnú konzultáciu 30-minútovú so mnou, sami jeden človek ja a jeden človek on, to je v tom. Z každej časti, z každej jeden bude záznam, ktorý bude vložený do triedy. Tá trieda bude na Google, každý tam budete mať prístup, takže tie záznamy budete mať stále k dispozícii a stále si ich budete môcť pozerať.
No a ešte dostanete aj certifikát, ktorý je tlačený, ktorý vám potom po skončení pošleme poštou. Takže nebude to len online certifikát. Takže vy vytvoríte si všetko možné, vytvoríte si avatára, treba svojho, ukážem vám, ako sa vytvára vlastný avatar, aby ste nemuseli neustále vy a tak ďalej. Takže tu cca je popísané, že čo bude v prvom týždni, v druhom týždni a tak ďalej. Ale celé je to predkané ešte aj takou jednou vecou musím ukázať a to je, že keď robíte nejaký marketing na hocičo, hej, tak my máme takého marketingového mága vytvoreného a vy sa k nemu dostanete a ten marketingový mág vám aj potom bude pomáhať vytvárať rôzne kampane alebo nápady na to, čo budete chcieť. A vy počas toho vytvoríte nejaký nápad a my ho treba na tých hodinách spravíme. No a keďže som slúbila, že toto bude trvať hodinu a už to trvá 2, tak ak nemáte žiadne otázky, tak, no. Tak to je odo mňa dneska všetko, no. Som veľmi rada, že ste tu boli a že ste strávili čas a ja dúfam, že vám to, ak aj sa neprihlásite na tú školu, to je jedno, tak dúfam, že vám to niečo dalo, že ste boli veľmi spokojní a ak áno, tak sa na vás veľmi, veľmi, veľmi teším a teším sa na to, že keď sa uvidíme zase niekedy na budúce, treba na masterskej káve alebo na Facebooku, alebo len na ulici, to budem úplne rada, alebo u nás v škole. Tak ahojte a ďakujem veľmi pekne. Super, Evka, ďakujem pekne. Pekný večer, ahoj. Ahojte. Pekný večer, ahoj, ďakujeme. Všetkým ďakujeme. Čo ty?